Takže vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, chcem vás privítať na 6. riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, 10. v poradí už v tomto roku. Ešte kým prejdeme k začiatku a k schvaľovaniam, prípadne k informáciám, chcem vás požiadať všetkých o minútu ticha, pretože včera zomrel čestný občan mesta Kežmarok. Je to bývalý prezident Slovenskej republiky, pán Michal Kovač. Takže aby sme si uctili ako nášho čestného občana, vás chcem požiadať o takú minútu ticha. Ďakujem. Tak ako stále pred zastupiteľstvom vás poinformujem o aktivitách v rámci mesta a následne by sme prešli k schvaľovaniu programu a ďalším bodom, ktoré sú v pozvánke. Takže 9. od posledného mestského zastupiteľstva 9. septembra som sa zúčastnil na návšteve partnerského mesta Příbram 800 rokov založenia mesta. Okrem toho nás zastupoval folklórny súbor Magurák. S mestom Příbram začíname ako partnerským mestskom trošku spoluprácu, aj keď mesto je orientované viac na horníctvo, ako oni to volajú, ale tak je to historické mesto ako aj Kežmarok. Z rokovaní som bol koncom septembra na rokovaní na biskupskom úrade s pánom biskupom Sečkom, kde sme celkovo rozoberali situáciu v rámci aj mesta, aj škôl, aj celkovo Kežmarku. Bol som ďalej na zasadnutí prezídia Únie miest vo zvolenie. Z podujatí sme organizovali polovnícky deň 11.9. veľmi pekné podujatie, vydarilo sa počasie. A pekná akcia, veľmi pozitívne je to, že každý rok aj pribúda ľudí, ktorí chodia na túto akciu vďaka polovníkom, že udržujú túto tradíciu svätého Huberta v Kežmarku. 14.9. sme otvárali slávnostne poštu renovovanú. To je ďalší dobrý počin pre mesto Kežmarok. Sme tu aj 67. postavená a v 2016. zrekonštruovaná, takže po 50. rokoch pošta bola vynovená, obnovená a už spĺňa také, by som povedal, štandardy, ktoré sú kladené na túto dobu. A zo športových podujatí sme organizovali už tretí ročník šport pre všetkých, detská atletika, 800 detí sa nám zúčastnilo zo všetkých škôl a takisto prvýkrát sme v meste zorganizovali taký, nevrajím polmaratón, lebo to bolo len 42 km, ale nočný beh mestom Kežmarok. Takú prvotnú myšlienku, ešte viete, že bol polmaratón, keď v Kežmarku mal môj predchodca, exprimátor, pán František Rohola. Takže aj na základe jeho podnetu, v minulom roku sme sa rozprávali, tak sa nám podarilo spustiť 0. ročník. Úspešne, veľmi pekné podujatie, takže budeme do budúcna s týmto podujatím počítať ďalej. Z konferencie som mal prednášku včera na poľsko-slovenskej konferencii v Novej Ľubovni pod záštitou maršalka Malopolského a predsedu PSK v Prešove. Z verejných zhromaždení sa uskutočnili niekoľko, som mal na meste prvom rade s majiteľmi kasární, ktorí majú tu tie spodné kasárne o riešení zóny, čo do budúcna v rámci tejto zóny a dvakrát sme riešili dopravnú situáciu na ulici Nižná brána pri škole a takisto pohybu parkoviska, zriadenia chodníka, otočiska a tak ďalej s dotknutými občanmi. Ešte stále sme sa s nimi nedohodli, lebo vždy tam sú pripomienky. Budeme mať ďalšie stretnutia, kým nenájdeme nejaký kompromis, takže asi tak. A najdôležitejšie stretnutie prebehlo takisto predvčerom. Bolo to stretnutie s občanmi sídliska Juh ohľadne sporu sídliska Juh, čiže spor Kežmarok-Ľubica. Takisto chcem poďakovať všetkým, ktorí prišli, nielen z radov poslancov, aj z radov občanov, že vyjadrili svoj názor a
seba trošku nám dali taký aj mandát a mne, aby sme mohli pokračovať v riešení danej situácie, aby možno po tých rokoch sme našli nejaké hodné riešenie, aby tento spor už nepokračoval. Je to veľká téma, ešte z ďalších veľkých tém, ktorý nás čaká na ďalšie riešenie, bude čo ďalej s nemocnicou doktora Alexandra Kežmarku, lebo to je, takisto sa to už ťahá, už aj vy ste to otvárali niektorí pred pol rokom a stále sú tie informácie, takže aj to bude ďalšia téma. Za tých 25 rokov sa toho tu nakopilo až takých veľkých vecí, ktoré sú až niekedy neriešiteľné. Dobre, môžeme sa o to pokúsiť, pretože sú to veľmi ťažké témy. Tu už nehovorím o riešení poldrov alebo o povodňovej situácii a tak ďalej. Nejako sa to zbehlo všetko počas tých rokov do Kežmarku a to sú neskutočné ťažké témy. Takže to je asi k mestskej také informácii. Prejdeme už ku konkrétnym bodom. Bod číslo 2 určenie navrhovej volebnej komisii overovateľov zapisnice, zapisovateľky a schválenie programu mestského zastupiteľstva v Kežmarku. Materiál ste dostali včas. Chcem vás požiadať, aby ste si opravili. Volí do návrhovej komisie bola napísaná pani poslankyňa Marta Sabolová, ktorá sa ospravedlňuje z dnešného mestského zastupiteľstva. Čo aj konštatujem, že prítomných je 14 poslancov z 15, ospravedlňuje pani poslankyňa Sabolová. Čiže namiesto nej si pozmente na pán poslanec Jan Hencel. Ďalej volí do volebnej komisie pána poslanca Vojtech Wagner namiesto Jana Hencela, čiže došlo k tejto zámene. Ostatné mená zostávajú v platnosti. Má niekto iný návrh? Dobre, ak tomu tak nie je, dám hlasovať, kto je za predložené návrhy do návrhovej volebnej komisie a určených zapisovateľov a zapisovateľky. Hlasujeme teraz, to je za? Po úprave, s uvedenou úpravou. 12, ďakujem, kto sa zdržal hlasovania, tak 11 a 3 sa zdržali, čiže zdržal sa pán poslanec Polak, Hencel a Wagner. Ostatní boli za uznesenie prijaté pod číslom 257/2016. Prejdeme k programu. Program takisto ste obdržali včas, otváram nielen diskusiu, ale chcem sa spýtať, má niekto iný návrh, prípadne doplnenie programu? Áno, ja zaradím, len sa pýtam. Dobre, ja vás chcem poprosiť, aby ste si do bodu programu číslo 6 doplnili bod 6b, ktorý máte u seba na stole. Je to riešenie územnej zóny. To je všetko, nelen ten jeden bod. Dobre, čiže s doplnením tohto bodu. Keďže nie sú žiadne návrhy, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje program rokovania mestského zastupiteľstva tak, ako je uvedený v návrhu. Vrátanie doplnenia bodu 6b. Bodu 6b. Uh-huh. Ďakujem, hlasujeme, kto je za. 14 prítomní, 14 za, prijaté pod číslom 258/2016. Takže ďakujem za schválenie programu, tým pádom môžeme prejsť k jednotlivým predloženým bodom programu dnešného mestského zastupiteľstva. Bod číslo 3, správa o plnení uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Kežmarku, predkladateľ pán hlavný kontrolór, pán doktor magister Ondrej Teraj, materiál ste dostali včas, dávam slovo pánovi hlavnému kontrolórovi, páči sa. Po svojom vyhodnotení stavu plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom došlo od posledného zasadnutia mestského zastupiteľstva k zrušeniu, respektíve z dôvodu splnenia došlo k zrušeniu niektorých uznesení. Zrušilo sa posledné uznesenie, ktoré bolo v plnení v roku 2012. Ostávajú nám ešte niektoré staršie uznesenia, ktoré sú v plnení. Ja som si prechádzal s jednotlivými oddeleniami plnenie týchto uznesení. Niektoré by mali byť splnené v blízkej budúcnosti, niektoré
sa čaká na rozhodnutia orgánov, respektíve k tomu, aby boli splnené podmienky napríklad na dotácie a respektíve poskytnutie finančných prostriedkov. Z tohto dôvodu ostávajú niektoré staršie uznesenia naďalej v platnosti a nie je možné konštatovať, že boli splnené. Čiže predložil som aktuálne uznesenia, ktoré sa plnia tak, ako sú uvedené vo svojej písomnej správe. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Matia, máte slovo. Ja som sa chcel opýtať možno zástupcov odborov, ktorí sú gestormi, ako plnenia týchto uznesení. Lebo sú to také uznesenia, ktoré podľa môjho názoru by sme mohli zrušiť, aby už nemuseli byť v plnení. A to napríklad uznesenie 209/2011. Mestské zastupiteľstvo z Kežmarku schvaľuje zvýšenie hodnoty majetku mesta, objektu, základná škola. Prečo toto by sme náhodou nemohli zrušiť? Sú tu viaceré takéto uznesenia. 348/2011, lebo od roku 2011 máme uznesenia v plnení a napríklad Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zverejnenie nehnuteľného majetku objektu Centra voľného času. Či toto sa už neudialo? Hej. Uznesenie 14/2013. Odkúpenie pozemku je tu napríklad, či to tiež neprešlo už, ako pre výstavbu cyklotrasy Kežmarok Spiska Bela od roku 2013. Uznesenie číslo 150/2013 schvaľuje bezplatné zriadenie vecného bremena. Proste sú to také tieto uznesenia, alebo napríklad uznesenie 80/2014. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie nasledovného majetku mesta. Sú tu tri prvky, ktoré by sa mali vyradiť a do dnešného dňa to nie je vyradené od 26.6.2014. Takže aspoň k týmto bodom by som chcel, čo sa mi vyjadrili. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky, alebo... No, je to otázka, neviem, či na hlavného kontrolóra, alebo... Môžem vám odpovedať aj pani Perignatová. Sú tam napríklad podmienky, ktoré pri zmluvách sú zatvorené zmluvy v budúcej zmluve a keďže sú ešte nie ostré zmluvy, tak ich jednoducho evidujeme ako nesplnené, kým sa to neurobí ako s ostrou zmluvou, teda nie zmluvou v budúcej zmluve napríklad. Čiže je to o tom, že nie my sme tí, ktorí čakajú, pardon, ktorí to majú robiť, ale čakáme, kým sa splnia podmienky zo strany tých oprávnených, ktorí majú nám predložiť v podstate doklady, ktoré sú potrebné na uzatvorenie tých ostrých zmluv. Alebo napríklad, čo viem, to sú väčšinou tie energetické uznesenia, ktoré sú nesplnené. Vyradenie majetku je zrealizované, ale fyzicky ešte nebolo zrealizované. To znamená, že je vyradený majetok, ale nebol zlikvidovaný, lebo je to veľké zariadenie, ktoré sa musí zlikvidovať cez verejné obstarávanie. Takže proste sú tam také okolnosti, ktoré ešte, samozrejme, pracuje sa na nich, len sa ešte neurobili, takže preto sa ešte musí chvíľko počkať. Potom by som chcel poprosiť hlavného kontrolora k tým uzneseniam, ktoré sú v plnení, aby tak v krátkosti napísal, že prečo nie sú ešte splnené do nasledujúceho správy, aby sme to vedeli. Ďakujem. Otázka. Keďže nie sú ďalšie otázky, ani nepadli ďalšie návrhy, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku berie na vedomie vyhodnotenie stavu plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Kežmarku ku dňu 29.2016 za kontrolované obdobie roka 2016 a predchádzajúce obdobie. Ďakujem pekne, hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Jednohlasne prijaté pod číslom 259/2016 pod programu číslo 4. Návrh Všeobecného záväzného nariadenia mesta Kežmarok číslo 7. Poprosím dopísať 2016, ktorým sa menia a doplnia Všeobecné záväzné nariadenie mesta Kežmarok číslo 29/2015 o financovaní základných umeleckých škôl, materských škôl a školských zariadení, ktoré sú zriadené na území mesta Kežmarok. Predkladateľ vedúca oddelenia školstva pani magistra Ivona Staníková, materiál ste dostali včas. Otváram diskusiu o uvedenom bode programu. Pán poslanec Polák, máte slovo. Ďakujem pekne. To by som chcel v podstate povedať len toľko, že toto VZN-ko je VZN-ko, ktorým sa zvyšujú platy o 6% pedagogickým zamestnancom. A ja keď som ho študoval, tak som trošku ostal zmetený, že
prečo sa navyšujú len isté koeficienty, hej, nie všetky. Musím poďakovať oddeleniu školstva pani Stanikovej, pani Kušmirekovej za trpezlivosť so mnou a za zhruba 2 hodiny strávené nad týmto VZN-kom, kde mi vlastne vysvetlili, prečo sa navyšujú iba isté koeficienty. Ale aj tak mi nedá nepovedať jednu vec, a to je to, že mám taký osobný pocit, že tá individuálna forma výučby v umeleckých školách je akýmsi spôsobom podľa mňa preferovaná nad skupinou, ale to môže byť len môj osobný pohľad, podľa toho, keď vidím, akým spôsobom sa tieto koeficienty menia. Takže len toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Stále sme v diskusii. Keď tomu tak nie je, poprosím návrhovú komisiu, nepadli žiadne návrhy. Mestské zastupiteľstvo Kežmarku sa uznieslo na všeobecne závazné nariadenie mesta Kežmarok číslo 7/2016, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Kežmarok číslo 29/2015 o financovaní základných umeleckých škôl, materských škôl a školských zariadení, ktoré sú zriadené na území mesta Kežmarok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Jednohlasne prijaté pod číslom 260/2016. Pod programu číslo 5 návrh na schválenie zmeny zriadovacej listiny na rozšírenie podnikateľskej aktivity príspevkovej organizácie. Predkladateľ je prednosta mestského úradu, pán inž. Karol Gurka. Materiál ste dostali včas. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Keďže nie je žiadna, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Kežmarok schvaľuje rozšírenie predmetu činnosti Mestského kultúrneho strediska príspevkovej organizácie mesta Kežmarok o nasledovné hlavné činnosti, tak ako sú uvedené v materiáli, a súhlasí podľa paragrafu 28 odsek 2 zákona 533/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v platnom znení s rozšírením vykonávania podnikateľskej činnosti príspevkovou organizáciou Mestské kultúrne stredisko v rozsahu oprávnení na výkon podnikateľskej činnosti vydaných príslušných orgánom štátnej správy. Táto činnosť je definovaná ako vedľajšia hospodárska činnosť príspevkovej organizácie. Podnikateľská činnosť príspevkovej organizácie Mestského kultúrneho strediska v Kežmarku sa rušuje o tieto činnosti, tak ako je uvedené v návrhu. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za predložené uznesenie. Hlasujeme. Všetci prijaté pod číslom 261/2016. Bod programu číslo 6, zmena územného plánu CMZ Kežmarok. Predkladateľ pani vedúca oddelená inžinierka Eva Kelbelová. Materiál ste dostali včas. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Pán poslanec Polák, máte slovo. By som sa chcel opýtať, že vlastne, či my týmto vlastne už súhlasíme s tou zmenou územného plánu, alebo či vlastne teda len teda začína to konanie, alebo či kto sa rozhodne, alebo kto vydá to rozhodnutie konečné, že či to bude zmenené, alebo nebude zmenené. Ďakujem. Pani Kelbelová, máte slovo. Ďakujem. Rozhodnutie vlastne bude na vás konečné, ale týmto počinom dávame len súhlas na začatie procesu zmeny územného plánu. Čiže ten, kto žiada, dá spracovať grafický návrh, ktorý bude prerokovaný s dotknutými orgánmi štátnej správy, následne s nadriadeným orgánom územného plánovania, a keď takto to prejde, celý ten proces prerokovací, následne bude predložené mestskému zastupiteľstvu na schválenie teda zmena. Čiže toto je len prvotný počin na to, aby vôbec on mohol začať tú zmenu pripravovať a obstarávať. Pán poslanec Škára, máte slovo. Som sa chcel spýtať, že vlastne aká je momentálna situácia, že v územnom pláne, čo sa týka momentálnej situácie, čo je tam vlastne plánované ako v tejto lokalite podľa teraz platného územného plánu? Podľa doteraz platného územného plánu centrálnej mestskej zóny sú tam plochy, ktoré sú určené na služby, bývanie a občiansku vybavenosť. Pán Bachleda sa nachádza v cípe toho územia, čiže to je od ulice Nižná brána, a požiadal o zmenu na rodinné bývanie. Či teda bude to možné schváliť, my to v tomto momente nevieme, pretože do toho vstupujú jednak dotknuté orgány štátnej správy, ktoré v tomto procese z hľadiska svojich záujmov vystupujú, a takisto ešte aj správcovia sieti. Toto je len naozaj úvod, kedy on požiadal, tým, že je v tom CIPE, nemusela by tá funkcia byť kolízna. My len súhlasíme s tým, že môže teda začať obstarávať, ale
ten výsledok je závislý od celého toho procesu prerokovania. Čiže tá zmena územného plánu sa týka len toho cípu konkrétneho? Tej časti, kde je vlastník pán Bachleda. Nie celej tej časti, ale nižnej brány, len tej jednej, len tých pozemkov, ktoré vlastne je to jeden pozemok a je tam zrealizovaný penzión v súlade s územným plánom centrálnej mestskej zóny a s tou zmenou, ktorá bola potom následne odsúhlasená v roku 2012 práve po zmene toho majetkoprávneho usporiadania toho územia. Čiže netýka sa celého územia, len pána Bachledu a tých jeho pozemkov. Čiže to nie je vlastne v rozpore s nejakými dlhodobými zámermi mesta? Ako je? Nie, a hovorím, je to v štádiu prípravy, začatia, takže dopredu nevieme predpokladať, či bude to možné schváliť, dobre, alebo nie. Ďakujem, lebo taká živá diskusia. Vidíme, pán poslanec, máte slovo. Ja som vám chcel opýtať, či pán inžinier Bachleda vedel o tom, keď ten pozemok kupoval, že je to iba pozemok určený na podnikateľské účely, s tým, že to nie je stavebný pozemok na výstavbu rodinného domu. V územnom pláne toto územie bolo riešené na občiansku vybavenosť a bývanie. Ale zákon pripúšťa požiadať mesto a mestské zastupiteľstvo o zmenu územného plánu a vlastne aj toto sa udialo. Takže my môžeme, nemusíme súhlasiť so začiatím procesu, len hovorím, nie je to pokyn ani počin taký, ktorý už vlastne právne zakladá tie právne dôsledky, ktoré s tou zmenou súvislia. Takže nejedná sa o odsúhlasenie zmeny, len o začatie procesu. A pán Bachleda si je vedomý toho, že môže sa stať, aj keď vyfinancuje všetko, lebo je tam v návrhu na uznesenie, že vlastne žiadateľ bude znášať všetky náklady s tým spojené. Je si vedomý toho, že môže sa stať, že v konečnom dôsledku tá zmena sa neodsúhlasí. Takže. Hej, ďakujem. Pani poslankyňa, máte slovo. Opýtať, či vlastne mesto to nechce to územie riešiť ako komplexne, lebo teraz s pánovi Bachladovi ideme niečo schvaľovať, potom zase niekto iný a tam je ešte ďalší rodinný dom. A hej, že či to vlastne nechce mesto nejak uceliť celý ten priestor. Môžem aj ja vstúpiť, lebo my sme, ako som na začiatku spomínal, mali stretnutie a to stretnutie bolo vyvolané práve aj mnou, aj mestom. Tým, že všetci vlastníci, keďže toto územie je v súkromnom vlastníctve, mesto tam nevlastní v tejto časti nič, okrem športovej haly, to je jedna časť tohto územia. Sme mali rokovanie s tým, že sa vracáme znova späť a sme sa ich presne pýtali túto otázku, aké plány majú do budúcna v rámci svojich zámerov. S tým, že mesto do toho vstúpi, a budeme to územie nejakým smerom v podstate orientovať. Tak ako je to orientované na bývanie a služby, plus je tam občianska vybavenosť, tak v tomto území my keďže nič nevlastníme, ani nič nepostavíme. To je logicky. To znamená, my môžeme povedať, že napríklad bývanie a oni v podstate všetko, čo bude v tej zóne, tak bude sa týkať bývania, alebo keď poviem, že aj služby, tak jednoducho budú to služby a bývanie pre obyvateľov tejto časti. Čo z pohľadu blízkosti školy na jednej strane a na druhej strane zámeru postaviť študentské mesto a priemysel do tejto časti nepatrí. To znamená, tam orientácia by mala byť na bývanie a služby, by som povedal, ľahké služby pre občanov mesta. Je to len zámer, toto je, čiže tým pádom aj toto spĺňa tie kritériá bývania plus nejakej bytovej zastavby, výstavby a tak ďalej. Pán poslanec. Ja som ešte mal takú faktickú poznámku, že v dôvodovej správe je uvedené, komisia odporúča udeliť súhlas, ale nie je uvedené, že ktorá komisia, či komisia školstva alebo komisia športu. Bolo by dobre, kto vlastne daný program pripravil, aby bolo uvedené, aká komisia to odporúča. Pani Kelbelová. Komisia výstavby, hej. Je to logické, že vlastne veci, ktoré sa týkajú výstavby, súvisia s výstavby. Keďže naše oddelenie to predkladá a my sme gestor do určitej miery aj vo vzťahu tej komisii, tak je to určite tá komisia výstavby. Doplním do budúcna. Treba doplniť potom presne, aby bolo jasné. Dobre, keďže nie sú ďalšie otázky, poprosím návrhovú komisiu.
Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku súhlasí so začiatím procesu obstarania zmeny územného plánu centrálnej mestskej zóny Kežmarok. Inžinier Jozef Bachleda s manželkou Záborského 12 Kežmarok, zmena funkčného využitia pozemku parcela číslo 1938/42 katastrálne územie Kežmarok na rodinné bývanie na náklady žiadateľa. Ďakujem, hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Všetci prijaté, nie, kto sa zdržal? Pani poslankyňa Majorová. Prijaté pod číslom 262/2016. Pod programu číslo 6B, územný plán zóny OC Kežmarok, predkladateľ pani vedúca oddelenia inžinierka Eva Kelbelová, materiál vám bol predložený. Predložený teraz. Aj mailom ste dostali skôr, ďakujem za pripomienku, takže bol vám doručený včas, tak tým pádom otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Pán poslanec Polák, máte slovo. Ďakujem. Len by som sa chcel opýtať, že vlastne aký dlhý by bol proces tejto zmeny a kedy by teda spoločnosť Barrio Estate mohla začať so stavebnými pracami tohto strediska? Odhadom asi do roka. To nie je zmena, to je vypracovanie územného plánu zóny, ktorým sa doplňa riešenie územného plánu obce, pretože tá funkcia sa tam nemení, len sa to dopodrobne bude riešiť toto územie. Predpokladám tak 4-5 mesiacov, vzhľadom na ten proces, ktorý zo zákona je povinný, aj tie lehoty. Stavebné povolenie, to je už zase otázka, ktorú ťažko predpokladať, pretože tam musí nastúpiť majetkoprávne vysporiadanie, územné rozhodnutie, čiže predprojektová príprava. V tomto prípade, ak by teda bol schválený územný plán zóny, tak aj ten krok vydania územného rozhodnutia alebo územný plán zóny nahrádza územné rozhodnutie. Čiže po majetkoprávnom vysporiadaní by mohli požiadať o vydanie stavebného povolenia. Samozrejme, musia mať projekt, príslušné vyjadrenia, to, čo v tomto procese zákon požaduje. Ďakujem pekne. Keďže nie sú otázky, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku súhlasí so začiatím procesu obstarania územného plánu zóny Kežmarok obchodné centrum Kežmarok na pozemkoch, ako je uvedené v návrhu katastrálneho územia Kežmarok na náklady žiadateľa Barrio Estate SRO Kupeckého 3 Bratislava. Ďakujeme, hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Všetci prijaté pod číslom 263/2016. Bod programu číslo 7, zmena rozpočtu mesta Kežmarok pre rok 2016 s rozpočtovým opatrením číslo 8/2016, predkladateľ pani inžinierka Adriana Sedláková, vedúca ekonomického oddelenia. Materiál ste dostali včas. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Pán poslanec Polák, máte slovo. Chcel by som poprosiť o nejaké konkrétnejšie vysvetlenie príspevku 5000 eur pre noviny Kežmarok, pretože máme 8. rozpočtovú úpravu a ja mám pocit, že asi na každej rozpočtovej úprave meníme rozpočet kežmarských novín smerom hore. Niečo mi bolo povedané, komunikoval som s pani Kapralovou, že vlastne to bude slúžiť tých 5000 eur na úplne iný účel, na rozbehnutie bufetovej činnosti, proste je to taký trošku chaos, čiže poprosil by som aj pre ostatných to nejak ozrejmiť, prečo práve novinám ide tento príspevok. Ďakujem pekne, to je veľmi ľahko vysvetliteľné. Neviem, či pani Sedláková vysvetlíte, je to jednoduché, takže môžete. Čiže tých 5000 eur pre stredisko noviny potrebujeme v podstate, je to len zmena v triedení príjmov, pretože tie príjmy vlastne sú z reklamnej činnosti. Tie príjmy prídu, len doteraz sme ich brali ako do hlavnej činnosti, príjem v rámci hlavnej činnosti. Ale KASKA má v podstate dve činnosti. Hlavnú činnosť ako príspevková organizácia a potom je to podnikateľská činnosť. A v podstate reklamná činnosť je v rámci podnikateľskej činnosti, čiže aj tie príjmy patria do podnikateľskej činnosti a musia byť aj samostatne účtované v rámci podnikateľskej činnosti. Tým pádom sa nám v podstate otvorilo nedofinancovanie hlavnej činnosti týchto novín a preto potrebujeme vlastne doplniť tých 5000 do príspevku. Ja poviem jednoducho, príjem z reklamy sa musí dostať späť tam, kde patrí na chod novín a neostane v KASKE samostatnom účte ako ich príjem za podnikateľskú činnosť. Čiže to, čo už je z reklamy, v podstate sa vracia na chod novín. Asi tak jednoducho povedané. Ale ak teda... Môžem teda
ale tie peniaze z reklamy, oni tak či tak prídu na účet kultúrneho strediska. Čiže oni ako... Podnikateľsky. Môžem dokončiť. No. Ak oni teda prídu na účet kultúrneho strediska, tak oni v záverečnom rozpočte budú v podstate mať vyrovnaný rozpočet, len nebudú v schodku, čo sa týka strediska noviny. Ale ako organizácia, ak by tých 5000 nedostali, budú tak či tak narovnako. Musíme chápať hlavnú činnosť a podnikateľskú ako dve organizácie, lebo oni vyslovene musia účtovať úplne samostatne. A úplne samostatne musí byť v podstate, podnikateľská musí byť vždy v zisku. Ako náhle podnikateľská činnosť nebude v zisku, potrebujeme ju zrušiť. Ako náhle zistíme teraz k 30.9., že podnikateľská činnosť sa nám vlastne dostáva do straty, to je jedno u akej príspevkovej organizácie, alebo prípadne, ak by aj mesto malo podnikateľskú činnosť, je potrebné urobiť také kroky, aby sa k 31.12. dostala do zisku, respektíve zrušiť túto podnikateľskú činnosť. A je to veľmi, veľmi tiež jednoduché, je to príspevková organizácia, nemôže v jednom, povedzme, máte položky, v jednej položke mať plus 10 000 a v druhej minus 10 000, kde je v strate, keď je to z tej činnosti, ktorej to patrí. To znamená, je to len presun na to, aby tieto činnosti sa spojili. No. Čo je z reklamy, sa vracia späť do chodu novín, o nič iné nejde. A toto bude sa stále diať v týchto príspevkových organizáciách, pretože dopredu sa nedá predpokladať, aký je príjem z reklamy a podľa príjmu, čo sa vyzbiera, sa potom vráti znova na chod danej rozpočtovej položky. Takže je to technicky, v podstate technicky zriešené. Tie peniaze prišli a sa len presúvajú na to, na ten účel, na ktorý boli určené. Ak stačí, pán poslanec. Tak sú to trošku iné vyjadrenia, ako keď sme sa rozprávali s pani riaditeľkou kultúrneho strediska o tom asi pol hodiny. Ale no, to súvisí aj s ďalšou pripomienkou k tomuto, k tejto úprave. Vidím tu trošku osobne taký chaos. Takisto v položke Európske ľudové remeslo a trhy. Hej. Je tam ďalších 25 000 € príspevok. Hej. Nám všetkým je jasné, že to ide na trhy, ale chceli by sme do budúcna poprosiť, aby tieto dve položky boli na budúcom, teda v budúcoročnom rozpočte odčlenené, aby sme skutočne vedeli, koľko peňazí potrebujeme na trhy, koľko peňazí potrebujeme na Európske ľudové remeslo, aby sa to jednoducho nemiešalo. Všetko? Neviem, či... Asi áno. Neviem, čo k tomu. Je to v podstate, sú to príjmy, takže príjem výdaj, je to bežné v podstate účtovanie. Pán poslanec Matia. Ja som sa chcel opýtať na predklada pani Trautmanova s tým, že koľko máme teraz opatrovateľiek a keď zvýšime ten posun peňazí, že koľko tam bude opatrovateľiek? Opatrovateľiek. Jednu opatrovateľku máme na základe dohody o pracovnej činnosti, pretože poskytujeme opatrovateľskú službu v tomto prípade aj počas sobot, nedeľ a sviatkov. Nejedná sa len o mzdy, čo sa týka návrhu úpravy, ale ide aj o vlastne všetky náležitosti súvisiace so vznikom pracovného pomeru, a respektíve na novo, pokiaľ prijímame tie opatrovateľky, lebo tam je ten pohyb, hej, pokiaľ klient u klienta alebo skončí, alebo teda umrtím, ukončí sa tá opatrovateľská služba, tak následne to musíme riešiť. Na novo máme teda ďalšie teda žiadosti o poskytovanie tejto sociálnej služby a súvisia s tým aj osobné, teda ochranné pracovné pomôcky, to znamená, každá opatrovateľka dostane pri vzniku pracovného pomeru plášť, pracovnú oblasť, tieto veci, takže to všetko, to sú všetko náklady, ktoré s tým súvisia. Samozrejme, stravovanie, všetko sme sa zákonníka práce. Máme 23, takže sa nám nezvyší ako že opatrovateľky, že bude viac, keď znamená. Tam je ten pohyb. Nie každá je na plný úväzok. Teda väčšina sú na plný úväzok, ale riešime podľa potreby tých klientov, hej, čiže niekto je aj na polovičný, alebo teda kombinujeme to tak, aby sme vykryli ten úväzok podľa potrieb klientov. Tí, čo sú na polovičný, by mali zákon na plný. Prosím? Že tí, čo sú napríklad na polovičný, tak podľa by mali požiadavky klientov, pretože tam je ten pohyb veľmi veľký, teda každý týždeň, každý mesiac. Dobre, ďakujem. Mám jednu otázku, čo sa týka Európskeho ľudového remesla. Či by sme vedeli povedať, koľko bol príjem a výdaj sa Európske ľudové remeslo tohto ročne? Aj, práve sa, lebo je to pod mestským kultúrnym strediskom a bolo to v podstate účtované, pripravíme správu o tom, predložíme.
zvyšovať o 25 000 eur, čo sa týka Európskeho ľudového remeslo a nevieme, koľko bol tam príjem. Pán prednosta bol zodpovedný za ekonomiku celého Európskeho ľudového remesla, takže má slovo. Čo sa týka ELRA, my vlastne príspevkovú organizáciu využívame len na organizáciu a dávame jej na kultúrne podujatie príspevok. Preto ho treba ešte doplniť. My sme doteraz dali do Mestského kultúrneho strediska len 160 000 eur a rozpočet bol vyšší. Príjmy za EDRO idú do rozpočtu mesta, takže práve preto my pripravujeme teraz sumárnu správu, vyhodnotili jednotlivé komisie svoju činnosť, finančne to vyhodnotené máme, takže ja predpokladám, že do nejakých 2 týždňov vám takú krátke vyhodnotenie celej akcie dáme k dispozícii, aby ste to mali skôr ako záverečný účet. Ďakujem. Tak máte slovo. Ďakujem. Chcem sa opýtať, čo sa plánuje urobiť v kanceláriách súčasné oddelenia výstavby, oddelenia školstva, keď sa presunú do objektu MUDr. Alexandra 30. Nepochopil som otázku. Tu nám máme rozpočet naplánovaných 12,5 tisíc na rekonštrukčné práce v objekte MUDr. Alexandra 30, kde by mali byť presunuté oddelenia výstavby a oddelenia školstva. Čo bude so súčasnými kanceláriami? Čo bude so súčasnými, alebo tie peniaze, na čo budú použité? Lebo poviem, tie peniaze budú použité na zaobstaranie stolov, stoličiek a v podstate celé vybavenie týchto. Čo bude týchto, súčasnými kanceláriami? Súčasných zatiaľ nič. Musia sa zrekonštruovať naspäť a budeme v podstate rozmýšľať, ako presunúť alebo respektíve jak by sa mal zaobstarať taký lepší priestor pre prácu v rámci mestského úradu. Takže je to otvorené. Pán poslanec Reliak. Ja sa chcem tak trošku vrátiť k pánovi poslancovi Matejovi, že naozaj to Európske ľudové remeslo, to je vec, ktorú už pripomienkujeme dlho a chceme o tom vedieť. A nie my, iba ako poslanci, ale aj ľudia chcú o tom vedieť viac, aby sme teda dostali tú hodnotiacu správu, lebo však už je október, je to niekoľko mesiacov od skončenia, teda verím tomu, že sú s tým ako naozaj tie byrokratické práce, dá to do poriadku všetko, ale myslím si, že dosť času na to, aby sme už vedeli vyhodnotiť aspoň takéto, že veci, koľko bol príjem a koľko bol výdaj. A takisto ja by som bol rád, keby sa v budúcnosti prešlo k tomu, aby sa to Európske ľudové remeslo v rámci rozpočtovania osamostatnilo od trhov. Neviem, či je to problém, neviem, prečo je to problém. Ak dokážu trhy fungovať samostatne, alebo teraz spoločne s EDROM, tak si myslím, že EDROM môže byť samostatne vedený ako nejaký kultúrny program, festival, alebo akým spôsobom, nie som odborník na rozpočtovanie, takže myslím si, že mohli by sa tým zaoberať práve na mestskom úrade. Druhá vec je, čo sa chcem opýtať, tak to je v rámci rozpočtu, je príprava žiadosti o dotácie a spolufinancovanie. To je presun, ale ja sa chcem opýtať, že o akých projektoch, alebo aké sú plánované projekty, kde máme teda vyčlenie nejaké finančné prostriedky a teda nie v malej miere. Takže preto sa by som chcel opýtať, že aké sú zamýšľané tie projekty, na ktoré máme na tú štúdiu a ďalšie veci. A ktorú položku ste myslel teraz konkrétne? Rozpočtová položka 1, 2, 3. Tak, 1, 2, 3. Programová rozpočtová. Pozriem sa, kde to je. Nemáš tu 1, 2, 3. Aha, príprava o spolufinancovanie do financovania. Notovenie štúdie, 13 000 ďalšie stupne projektovej dokumentácie, 8 000 polohopisné, výškopisné zameranie území. Že o aké projekty ide? My by sme sa dostali dobre, trošku do obrazu. To vieme. Čo sa týka osamostatnenia, to som sa pozrel práve na pani vedúce, tá len kývala hlavou. Jednoducho je to ekonomické, to nejdem do toho, že prečo tak alebo prečo ináč, lebo nie som taký odborník, sa nerobím odborník na ekonomiku alebo nastavovanie pravidel. Ale my sme teraz koncom septembra mali komisie, kde sme zhodnotili len ELRO. Čiže to nie je, že ELRO skončí 7. a 8. už máme všetko spravené. Kaskata bude ešte doťahovať veci. Neviem, či už to máte všetko dotiahnuté, alebo ešte stále sa doťahujú. To znamená, preto aj ten posun, je to obrovský festival. A kto jednoducho v ňom pracuje, vie, že
To nie je len tak, že dnes sadneme a zajtra to máme, jak trhy sa zbali a odídu a máme to spravené. A ešte dodnes nemáme do haliera všetko zúčtované, kým to nedobehne. Preto sa každý rok pripravuje súhrnná správa a preto vždy Eliro je samostatne alebo je vyhodnocované v rámci Mestského kultúrneho strediska aj v záverečnom účte. To znamená, tam nejde o to, že ako skoro, ale aby to bolo spravené poriadne a aby účtovne to bolo dotiahnuté tak, ako má. A všetky správy o Európskom ľudovom remesle sú dostupné v záverečnom účte. Každý občan, aj nevrajím vy ako poslanci, ale každý občan aj v rámci Slovenskej republiky si to môže stiahnuť z našej stránky a môže si prejsť a pozrieť, ako bolo financované, ako tá správa vyzerá. Tu je otázka tá, že čo je na tej správe zlé, ak je niečo zlé, no tak treba možno komentovať, že sa dopracuje iná prípadne, ale týmto je to všetko spravené, ako má. Prečo to nie je hneď na druhý deň, to môžeme sa spýtať ekonomov alebo pani riaditeľky alebo ďalších, prečo to tak rýchle nezvládnu, keď to tak možno rýchle by malo ísť. Možno sa to nedá. Takže to je tej prvej otázky Gelero, ale nikto nikomu nič nebráni, všetko bude predložené na čas v čas aj s vysvetlením, aké má byť. A k tým žiadostiam ja možno dám slovo pani vedúcu Rontovú. Páči sa, pán poslanec, presne na vašu položku sa pýta. Takže aby ste povedali, že aké zámery sa idú teraz realizovať ešte. Čiže ak môžem, tak 26.7. na Mestskom zastupiteľstve sa schválila vlastne finančná čiastka vo výške 25 000 na bežné a na kapitály na prípravu projektových dokumentácií súvisiacich s prípadným podaním žiadosti o dotácie zo štátneho rozpočtu alebo žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na základe predpokladaných vyhlásených výziev. Mesto vlastne v súvislosti s týmto zámerom mesta je príprava revitalizácie ploch vnútroblokov. Išlo by vlastne o vyhotovenie štúdií 4 vnútroblokov. Predpokladaným riešením sú vnútrobloky juh, sever, respektíve centrum v súlade s podmienkami výzvy a následne po teda zverejnení výzvy sa bude riešiť projektová dokumentácia už konkrétne na konkrétny vnútroblok. Čiže v súvislosti s tým sa chystajú štúdie, ktoré samozrejme budeme vedieť využiť aj do budúcnosti, po prípade z vlastných prostriedkov, ale určite teraz plánujeme minimálne jeden projekt riešiť cez nenávratné finančné prostriedky. A s tým súvisí aj vyhotovenie polohopisu a výškopisu ako podklad pre spracovanie štúdie. A vlastne na to je uvedené tak, ako je v dôvodovej správe tá finančná čiastka. V súčasnosti vieme, teda máme ukončené predpokladanú hodnotu zákazky a je to 3020 eur. Čiže vlastne to bolo len počítané ešte predtým, než sa uskutočnilo už vlastne to samotné zisťovanie v rámci zákona o verejnom obstarávaní. Čiže tá suma bude potom takto vyúčtovaná a objednaná. Ďakujem za informáciu. Takže ide o tie vnútrobloky. Dobre. Štúdie. Myslím, to je štúdia s projektovým zámerom. Tak nazvané. Tak. Len jedno poviem teraz detail. Ja som sa pozeral na internet a hľadal som záverečný účet a za 2015 rok tam nie je zverejnený. Alebo nejaká chyba sa stala, alebo neviem. Máte zverejnený. Ale pozerám, že na stránke ešte v rámci. To sme pozabudli. Dobre, takže možno teraz taký detail, som si všimol. Ale ako zverejnený je, hej, lebo ho máte v materiálu. Čiže. Dobre, ďakujem pekne. Keď sa tam doplníte ešte potom. Pán poslanec. Otázka pána Poláka, aj tuto kolegu pána Zreláka, že ja som sa už na to pýtal na finančnej komisii, práve tiež k tým položkám novín a trhov, tak
Tuto napríklad v položke 111.003 je výnos dane z príjmov poukázanej územnej samosprávy, je tam návrh zmeny rozpočtu o 50 000. Potom je tam položka 233.001. A poslanec trošku hlasnejšie, bo ja neviem, aký bod hovoríme. Potom je tam položka 233.001 poplatky a platby z nepriemyselného a náhodného predaja a služieb za predaj výrobkov a služieb. Tak je tam navýšenie 37 870. Tak sa chcem spýtať, že v tejto položke sú napríklad aj príjmy z inzercie, z novín, keď je to teda príjem mesta? Nie. Nie sú príjmy. Inzercia nemôže byť v príjmoch mesta. Inzercia je v príjme... Mestské kultúrne stredisko, inzercia. Mestského kultúrneho strediska v rámci podnikateľskej činnosti. Pardon, a príjmy z trhov? Príjmy z trhov sú príjmami mesta. A ktoré je to položka? Je to v tejto položke, ale nie je to odčlenené. Je to v podstate v tých rozpočet po zmene v tých 302 170. No, čiže toto by možno bola čiastočná odpoveď na tú otázku, že ja som to už navrhoval na komisii finančnej, aby sa to trochu stransparentnilo, že keby bolo jednak jedné, dajme tomu, že koľko boli výdavky na trhy, koľko boli výnosy, aby to bolo poslancom jasné. A to isté by sa možno mohlo urobiť aj s novinami, aj keď teda je to ako mestské kultúrne stredisko. Čiže ja len toto som chcel doplniť na objasnenie vám všetkým, že treba sledovať aj položku príjmy, ktorá sa teda navyšuje. Ja sa len spýtam, lebo už dvakrát, aby to nevyzeralo tak, že tu niečo je v nejakom veľkom balíku, sú možné tieto veci spojiť, ako povedal pán poslanec Škára, že príjmy z inzercie alebo trhy? Príjmy z inzercie sú v podstate príjmom podnikateľskej činnosti mestského kultúrneho strediska. A príjem z trhov je vlastne vyberaný, ten najväčší príjem z trhov je vyberaný v podstate v zmysle VZN-ka, čiže ten je príjmom mesta, nie je príjmom kasky. Príjmy v podstate väčšinou máva mesto, ako v podstate materská organizácia, a takisto aj príjmy v podstate pre rozpočtové organizácie sú príjmami mesta, lebo keď sa pozriete, tak vlastne keby sme brali do úvahy len mesto, ako IČO, len mesto, tak by sme mali vlastne nepomer, by sme boli vlastne vždy vo vysokom, vysokom prebytku, pretože v meste sú príjmy pre eročky, ktoré nám dáva vlastne štát a my ich potom ďalej financujeme. V tých eročkách sú len ich vlastné príjmy v rozpočte. Hej? To, čo je minimum. A vlastne my ich tými transfermi dofinancovávame. Je to taký nepomer, lebo príjmy sú u nás, ale výdavky sú v inej organizácii. To bolo možno v týchto položkách jasnejšie, či by sa to nedalo nejak spárovať, aspoň pre budúcnosť. Nemusí to byť hneď, ale aby to bolo jasnejšie pri týchto schvaľovaniach, potom pri rozpočtových opatreniach. Ďakujem. Takže nie je to možné, tak? Cez prestávku. Dobre? Cez prestávku to vyriešite, hej? Tak. Niektorí. Dobre, ďalšie otázky. Keďže nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Kežmarok pre rok 2016 rozpočtovým opatrením číslo 8/2016 podľa predloženého návrhu. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Hlasujeme teraz. Čiže bude menovať pán poslanec Perignát, Holová, Jendrejčák, Havírová, Levická, Wagner, Hencel. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? A v podstate všetci ostatní. 3, 4, 5, 6, 7. A sa zdržala. Zrátavame, bo vychádza, že je to... Tak by sme čisto vypili. Čo? Môžem
Návrh neprešiel. Na tým pádem, čo budeme robiť? Na čo to budeme robiť? Nedefinancujeme školy. Aj školy sú tam? Hej, školstvo? A to, čo sme schválili v SDN-ku, tu je? No, ja si vyhlasím prístupku. A chcem vás jednu vec upozorniť, tí, ktorí ste sa momentálne zdržali, pretože neprešiel návrh, to znamená, nebudú dofinancované školy, nebudú spustené žiadne projekty, nebude jednoducho nič, čo sa týka rozpočtovej kapitoly, ale vy to asi viete, pretože ste sa zdržali a tým pádom asi viete, že takýto dopad na celé mesto to bude mať. Takže možno tí, ktorí čakali zvýšenie plátov a tak ďalej, sa vám poďakujú. No a teraz sa dostávame do druhej časti, pretože VZN-ko bolo prijaté, rozpočtová zmena nebola prijatá. Takže keďže ste rozpočtovú zmenu neodsúhlasili, dostávame sa do veľkého rozporu. Ale to asi viete. Hm? Dobre, nie je schválené, pokračujeme ďalej. Návrh neprešiel. Bod číslo 8. Informácie o prijatých žiadostiach o dotácie na rok 2017. A tam materiál ste dostali včas. Ešte poprosím pani Sedlákovú o doplnenie, pretože niektoré boli doručené. Takže v podstate máte v materiáli uvedený prehľad jednotlivých žiadateľov s požiadavkami, ale keďže ten materiál bol robený vlastne ešte pred 30.9. a priamo 30.9. ešte prišli ďalšie žiadosti, tak by som vás už v podstate o nich len poinformovala. Máme tu žiadosť z občianskeho združenia 500, ktoré si nás dovoluje požiadať o podporu projektu Po stopách majstra Pavla, ktorý sa plánuje realizovať v roku 2017. Požadujú pod nás v podstate dotáciu vo výške cirka 1500 eur. Budú robiť nejaký filmový projekt, ktorý sa vlastne, na ktorom sa budú podieľať mesta, v ktorých sú artefakty majstra Pavla z Levoče umiestnené. Čiže jedná sa, myslím si, že o 19 miest a bude to vlastne film. Takže tu je žiadosť na 1500 eur, keďže vlastne aj my v Kešmarku máme takýto subjekt. Ďalej je to vlastne žiadosť od žiadateľa Sport Timing Slovakia na Tatranskú lyžiarsku ligu v celkovej čiastke 2000 eur. Ďalej je to občianske združenie Šport pre všetkých Kešmarok, ktorý požaduje dotáciu vo výške 5850 eur. A ďalšia žiadosť prišla od atletického klubu Elan, ale v tej vlastne nie je uvedené, akú sumu požadujú. Takže to sú ďalšie 4 žiadosti, ktoré nám prišli do termínu 30.9., čo by bolo možné v podstate zahrnúť kvázi do toho programového rozpočtu. Tie žiadosti, ktoré budú ďalej a vlastne ktoré sa budú potom dávať na základe nejakých víziev, tak vlastne už pôjdu potom všetko len cez komisie. Tieto vlastne tiež pôjdu cez komisie, ale tie by mohli byť zapracované vlastne v zmysle toho VZN-ka do programového rozpočtu, do návrhu programového rozpočtu na rok 2017. Dobre, ďakujem. Takže plus tieto ďalšie dotácie, ktoré boli doručené včas, tak tým pádom ste poinformovali. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Hlási sa pán poslanec Polák, máte slovo. Chcem sa opýtať, pani vedúca, ak tie žiadosti prišli v termíne do 30.9. a tento materiál sa vypracovával, nie je uvedený dátum kedy, skôr každopádne, hej. Takže teda, či prišli úplne v posledný deň, alebo hej, že... Poslanci, máme ich tu, aj s pečiatkami. Bohužiaľ. OK, ďakujem. Pán poslanec Hencel. Počkaj. Hej, tak môže. Klub 500, či ak ste hovoríte, čo je to za spoločnosť? Po to ostatné, akože vieme, alebo občianske združenie, alebo čo? Áno, je to občianske združenie so sídlom v Košiciach, ktoré v podstate robí projekt Po stopách majstra Pavla,
o prostriedky, požaduje prostriedky na výrobu filmu, uchádzajú sa so žiadosťou aj o dotáciu z európskych fondov v rámci výzvy Interreg a pevne veria, že nájdeme v našom rozpočte nejakú čiastku, ktorá by im vlastne pomohla zrealizovať toto dielo. Aj ostatné mesta všetkých určite požiadali. Je tam vlastne 19 miest a okrem miest žiadajú vlastne aj o ďalšie peniaze. Ďakujem. Pán poslanec Hencov, máte slovo. Že v uznesení, ako to mám, či teda poviem a ďalšie predložené. Toto je Beri, áno. S informáciou, to je Beri na vedomie s doplnením. V tejto citácii, hej? Beri na vedomie. S doplnením. Keďže nie sú otázky, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku berie na vedomie informáciu ekonomického oddelenia o prijatých žiadostiach o dotáciu na rok 2017 plus doplnené požiadavky. Dobre, hlasujeme, kto je za predložený návrh. Teraz všetci sú za, takže 14 prítomní, 14 za, schválené pod číslom 264/2016. Ďalší bod programu, číslo 9, návrh na zverenie majetku do správy, atletický ovál a rozbežisko základná škola Nižná brána 8, multifunkčné ihrisko základná škola doktora Daniela Fischera 2 Kežmarok, predkladateľ pani inžinierka Agata Perignatová, vedúca oddelenia, materiál ste dostali včas, otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Pán poslanec Matia, máte slovo. Ja sa chcem opýtať, lebo dochádzajú mi také maily a informácie, že keď sú nejakí športovci alebo sa niečo robí na niektorých ihriskách, tak nie sú sprístupnené vecká, toalety ako a tie, ja neviem, sociálne zariadenia, šatne a podobne. Ja sa chcem len opýtať na tú situáciu. Dávame tým dvom školám opäť niečo, čo mali by spravovať. Či by bolo možné mi len vysvetliť, že či naozaj sú sprístupnené potom aj tie sociálne zariadenia pre tých športovcov. Týka sa to dvoch škôl, máme tu obi dvoch riaditeľov. Ja by som sa chcel opýtať, že aká je to vlastne situácia, alebo dochádzajú mi takéto maily, ktoré môžem potom aj dať. A to by som sa len opýtať na túto otázku. Je to otázka konkrétne na mesto, či na... Nie, na... Dávame dvom školám, to znamená, že by som sa chcel opýtať pána riaditeľa základná škola Nižná brána a pani riaditeľky základnej školy Kežmarok, doktora Fischera. A otázka znie, že či že poskytujú... Keď sú tam športovci, uh-huh, že či sa im poskytujú aj sociálne zariadenia, čo sa týka toalety, šatne a tieto veci. Dobre, ja sa spýtam, je súhlas všeobecný? Tak, pani riaditeľka, pán riaditeľ, môžete odpovedať. Vážený pán primátor, milé dámy, vážení páni poslanci, milí hostia. My už sme v minulosti mali dané do správy hokejbalové ihrisko, teraz sa jedná o multifunkčné ihrisko. Čo sa týka poskytovania sociálnych zariadení, škola je otvorená do 5:30. Pokiaľ do 5:30 majú tam krúžkovú činnosť, je to centrum voľného času najčastejšie, čo sa týka hokejbalového ihriska, aj tak je ukončená táto činnosť, tak majú aj možnosť využívať sociálne zariadenie. Čo sa týka akože krúžkovej činnosti, tak toto máme dané a tak sa to aj využíva. Je presný rozpis na základe žiadosti, čo máme uzavretú zmluvu s Centrom voľného času alebo s Mestským športovým klubom a na základe toho je to vlastne aj poskytované. Ak je potrebné ešte ďalšie vysvetlenie, nech sa páči. Pán riaditeľ. Pán primátor, vážne prítomný, tak u nás je situácia obdobná. Tiež keď sa jedná krúžky, ktoré sú vedené v škole, máme tam prevádzkara, ktorý pracuje do 8:30 vlastne v telocvični. A tiež, keď ako sú naši nájomcovia, môžu využívať toalety aj sociálne zariadenia. Do 8:30 do večera. Do večera. Výnimka je sobota a nedeľa, vtedy nie, vtedy určite nemôžu používať, tak tam nie je. Ale cez týždeň do 8:30, keď sú naši nájomcovia, samozrejme. Ako bežní, čo tam chodia, ako športovci, tak tí iba výnimočne, ale naši nájomcovia áno. Dobre, ďakujem. Ak stačí, pán poslanec Jankura, máte slovo. Ako? Pani Haverová. Tak páči sa. Ja chcem opýtať, tu bolo, že cez pracovný týždeň a keď je to sobota, nedeľa a sú tam nejaké zápasy, lebo mám informáciu, že chodili na vecka do CVčka.
neviem, soboty, nedele, jak sa to využíva. Keď sú zápasy nejaké. Ja neviem, no treba si, ja neviem. Ja, ak sa bavíme konkrétne o hokejbalovom ihrisku, tak chcela som povedať, že ja som vlastne sa snažila stretnúť aj s pánom poslancom Jankurom, aby sme, čo sa týkalo hokejbalového štadióna, sa dostali nejako na pravú mieru. Možno by vám aj on to vedel zo svojho hľadiska povedať, čo sme vlastne preberali. Čo sa týka, my poskytujeme vlastne šatne iba mužom. To znamená, keď hrajú zápasy. Vtedy ja som aj povedala, že škola vlastne na hokejbalistov dopláca. My sme to vypočítavali, keď sa 50 chlapov, pozrite si VZN-ko, koľko sa platí za prenájom jednej šatne so sprchami. Ak sa 50 chlapov príde osprchovať, asi zoberiete jedna sprcha oficiálne, keď si nájdete na internete, možno je 60 litrov vody. A keď si zoberiete vetvu, že nám sa to odpúšťa od kuchyne smerom až ku telocvični. To znamená, že 50 chlapov, keď si spočítate, tak je to asi možno 3 kubíky vody, plus ešte je tam ďalšia služba, ktorá používa toalety a tak ďalej. Čiže my sme to prepočítali okolo 4 kubíkov vody. Ak si zoberiete, neviem presne, lebo tam sa ten ohrev možno pohybuje, do 13 eur sme vypočítali, je približne asi aj s ohrevom kubík vody. Keď si vypočítate prenájom, tohto školského roku sme vlastne dávali zľavu pre MŠK, čo bolo na športoviská 780, alebo neviem, už nepamätám si presne túto sumu, zľavu sme im museli poskytnúť. A ja som sa teda pýtala, ja som to aj s pánom Jankurom, si myslím, rozdebatovala túto tému, keď sme sa stretli, lebo ja som iniciovala toto stretnutie, tak ja sa pýtam, že kto nám vlastne zaplatí tú vodu ako škole, pretože my vlastne ako škola doplácame. Preto si myslím, že v minulosti sa využívali na zápasy zariadenia sociálneho úradu práce vedľa, ktoré boli v minulosti. A potom bola dohoda taká, že na zápasy pre mužov, ak teda škola bude súhlasiť, tak im tie priestory poskytneme. Myslím si, že robíme vlastne pre hokejbalistov jednak sponzora a jednak im robíme vlastne aj taký servis a nadštandard, čo môžeme. Aj v minulosti, keď boli iné hokejbalové turnaje a zápasy, sa to riešilo buď centrom voľného času, alebo sa to riešilo mestskými šatňami, ktoré boli k dispozícii. Ale určite sa to neriešilo tým, škola nemá ani správcu. Ja poskytujem vlastnú upratovačku, ktorá tam príde v času hokejbalu, ktorá to po nich poumýva a poupratuje. Šatne z hľadiska hygieny nie sú uspôsobené na to, aby sa používali na tieto zápasy, pretože všetci viete, že takéto športovisko by malo mať nejaké sociálne zázemie. Pôvodne bolo toto športovisko vlastne plánované na rekreačné účely, to znamená na účely školy a centra voľného času, keď tam má krúžkovú činnosť. Nebolo to vôbec určené na to, aby tu sa hrala hokejbalová liga. Že už toto bolo v minulosti umožnené, to bohužiaľ to nie je naša chyba, ale my ako škola si myslím, že poskytujeme v rámci toho nadštandard. Okrem iného by som chcela aj povedať, že čo sa týka konkrétne hokejbalu, neprajem ani jednému štatutárovi takú situáciu, ako máme my. Ja som síce riaditeľkou len 2 roky, ale hokej ma stojí 50% mojej energie, elánu a práce, poviem to otvorene. Pretože keď som ešte vystupovala na mestskom zastupiteľstve pri bývalom pánovi primátorovi a sa riešila táto situácia, tak upozorňovala som na to, že areál školy sa uzatvára v čase, kedy končí u nás na škole oficiálna krúžková činnosť, to znamená o 5:30, a že sa tam stretávali rôzne živly, čo sa týkalo v meste. Bolo to neuzatvorené, preto som aj požadovala, aby boli vytriedené finančné prostriedky, ak sa nájde v rozpočte na oplotenie hokejbalového ihriska. S verejnoprospešnými prácami som 2 mesiace sa snažila dať celý areál do poriadku. Boli tam nejaké drevené búdy, ktoré neboli v súlade so zákonom, si ich tam svojvoľne dali, tie sme odstránili, zdržiavali sa tam potkany, doskočisko pieskové, ktoré sme mali, tak to bolo vlastne pre bezdomovcov nejaká toaleta. A ja si myslím, že areál školy
sa má v prvom rade využívať na výchovnú činnosť pre deti. Ak deti prídu ráno o 8 na vyučovací proces a ho tam majú, tak nemôžu prísť ani do odpadkov, ani do výkalov, ani do alkoholové fľaše, že sú tam ani plechovky, nič absolútne. A ja si myslím, že som dávala k dispozícii vtedy aj materiály, aj teraz som ukazovala, veď aj v rade školy si myslím, že tu mnohí poslanci z vašich radov sú, ktorí sedeli u nás v rade školy, mali možnosť to celé aj vidieť, ako to tam funguje a ako to tam je. A hokejbalisti majú takú predstavu, že im je, ja im fandím, môj syn takisto v minulosti hrával hokej, ale treba sa riadiť podľa nejakých pravidiel, a nie podľa toho, že hokejbalisti si myslia, že areál našej školy je ich areálom, v ktorom si môžu oni robiť, čo chcú. A ja si myslím, že k tomu sme sa dopracovali aj v tom smere, že oni si organizujú nejaké akcie, o ktorých ja ako štatutár nie som absolútne napríklad dopredu upozornená ani upovedomená. Až keď potom príde, bolo to napríklad možno plánovaná nejaká akcia z Raiffeisen Bank, ktorá bola teraz nedávno, prvýkrát som sa to dozvedela konkrétne od pána poslanca, že má byť takáto akcia. Ja som o nej vôbec nevedela, keď sme spolu komunikovali. Potom, keď som upozornila aj pána Glevaňáka, že neexistuje, aby si hokejbalisti robili v areále bez môjho vedomia, v areále školy bez môjho vedomia akékoľvek akcie a aktivity, tak dosť veľké prekvapenie bolo z jeho tvári, že čo vlastne asi tak chcem, ale veď sú nejaké predsa pravidlá, podľa ktorých my sa všetci musíme riadiť. Keď som sa stretla so zastupiteľkou Raiffeisen Bank, tá si myslela, že my máme na škole deň otvorených dverí, lebo takto nejako to bolo podané ďalej. Ja som o tom absolútne nevedela, to bola ďalšia vec napríklad. A teda, keď ona sa spýtala, že prenajmu areál školy, lebo ja som bola ústretová v tom, že dáme do prenajmu areál školy na danú sobotu na akciu. Sme sa dohodli na podmienkach, ako to vlastne bude. To znamená, že potom prišla za mnou a mi povedala, že nebudeme uzatvárať žiadnu zmluvu, lebo vlastne hokejbalisti nemajú absolútne nič, čo sa týka tejto soboty zabezpečené. Oni si predstavovali, že za nich niekto všetko urobí. A ja si kladiem otázku, kto má upratať odpad, kto sa má postarať o upratovanie, o všetko. Je to škola. A predsa, nech sa na mňa nikto nedevá, ale snímajú to kamery, tak možno dnes je konečne ten čas, aby sme to povedali nahlas, ako to je. Jednoducho, škola má slúžiť deťom. Ja nie som tam od toho, aby som strážila dospelých chlapov, ktorí jednoducho majú v ústach cigaretu a dokážu si o fasádu školy ten špak zhasiť. A pýtajú sa ma, že čo ja chcem, kto som tam. No tak ja sa predstavím ako taká maličkosť, že som štatutárom tejto školy. Jednoducho vulgárne výrazy zo začiatku, či už na moju osobu, že tam chcem poriadok. Ja si myslím, že poskytujeme ako škola. Ja som za šport. Samozrejme, ale my ako škola nemôžeme robiť jednoducho nikomu ani sponzora, veď my sme predsa, to je porušenie finančnej disciplíny. Ja si myslím, my ako škola, prečo ja by som mala financovať hokejbal, keď za tých 700 eur my ako škola môžeme si zariadiť čitáreň, je rok čitateľskej gramotnosti. Prečo? Veď to sú finančné prostriedky, ktoré sa niekam dávajú, ale mne sa to nejako nevráti. Nám ešte hokejbal nepomohol ako škole nijako. Buď to bolo negatívne ohlasy na Facebooku. Myslím si, že ja na svoju osobu som si už vypočula toľko toho ohľadom hokejbalu, čo si myslím, že by sa mi konečne možno aj niekto mohol ospravedlniť. Ide tu iba o to, že sa maximálne ako štatutár, a myslím si, že to je aj v mojej náplni práce, snažím o jednu vec, aby bol poriadok. A ak niekto sa nechce tomuto poriadku prispôsobiť, tak žiaľ, ako čo s tým? Mali sme pracovníka cez verejnoprospešné práce, ktorého sme mali zamestnaného na správu hokejbalového štadióna. Ak poviem, že som pristihla hokejbalistov, mali rozmnožený jednoducho kľúč. Predstavte si, že máte tam človeka na to, ktorý to má spravovať. A kým jednoducho vy sa dozviete, že oni majú ešte naviac urobené kľúče, veď to sú miliónové hodnoty, za ktoré niekto zodpovedá.
To znamená, že ja si osobne myslím, že keď za to mám zodpovedať, tak to odomkne a zamkne človek, ktorý tam bude. Preto je to uspôsobené tak, že áno, muži majú poskytnuté, aj v minulosti mala mládež poskytované šatne cez víkendy v rámci centra voľného času a v rámci športovisk mestských, ktoré boli. Takže takto my nemáme ani správcu. My ako škola nepotrebujeme, rozumiete, žiadneho správcu. Aj teraz, keď sa o to stará vlastne školník, spýtal sa niekto s hokejbalistou, veď tomu človeku treba naviac priplatiť, lebo tam príde cez víkend. To sú všetko finančné prostriedky školy. To znamená, že je veľmi pekné niečo robiť, ale na druhej strane nie je to vôbec v tomto prípade domyslené. Ja si myslím, že tak ako má hokejbalové ihrisko, dajme tomu Spiska Bela, je to so sociálnym zázemím. Máte tu na futbal, je to so sociálnym zázemím, ale toto je v prvom rade škola a ja mám takisto aj hygienu. A čo sa týka hygieny, tak ma už viackrát na to upozorňovala, že toto nie je na tieto účely. Takže toľko hokejbalovému ihrisku a... Keď už mám slovo... Dobre, ja si myslím, že už sme počuli niektoré veci, možno, že sa tu rozprúdi trošku diskusia, lebo ja si myslím jedno, že škola je v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Máme tu manažera športu, tak si myslím jedno, že sobotu, nedelu mal by mať to na starosti on. To znamená, že teraz my napríklad hokejbal vylúčime, nebudeme tam púšťať nikoho, nebudú súťaže, nebude nič. Ja na jednej strane áno, sú tam deti. Ja by som zasial do toho, lebo bod programu sa týka atletického valu a rozbežiska. Ale pani riaditeľka sa rozhovorila na pohľadu. A multifunkčného ihriska a netýka sa hokejbalového ihriska, pretože to je správe základnej školy. Tak, aby sme neotvárali možno ďalší problém, možno v rôznom, môžeme sa tomu povenovať, ale bod programu práve sa týka týchto dvoch konkrétnych športových pre Nižnú Bránu a pre základnú školu doktora Daniela Fischera. Toto je samostatná téma. My v rámci mesta už rok sa ňou venujeme. Aj mestský športový klub, aj niektorí z vás, aby sa našlo nejaké východisko, aby šport bol zachovaný, ale ja poviem tak, požiadavka musí byť. Či sa niekto hnevá, alebo nehnevá, jednoducho, ak je poriadok, nech športujú od rána do večera všetci. Veľmi radi a my v meste podporujeme šport všetkými spôsobmi, ale tiež nie za každú cenu, pretože každý má nejaké pravidlá hry a tie musí dodržiavať. To je všetko, čo k tomu dodať. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu, len nezabiehajme do iných, lebo otvoríme témy, ktoré sa netýkajú práve tohto bodu programu. A to len na dovysvetlenie sa to nejako rozhovorilo. Páči sa, pán poslanec. Ja sa ešte k tomu musím vrátiť, lebo pani riaditeľka viackrát spomenula moje meno, tak áno, prikláňam sa na jej stranu. Určite sme sa spolu stretli, rozprávali sme sa na tú tému. A naopak si myslím, že pani riaditeľke patrí veľká vďaka za to, čo pre hokejbal urobila. A týmto sa jej chcem poďakovať vlastne v mene všetkých aj terajších hokejbalistov, že opäť poskytla šatne na celú túto sezónu. Takže ďakujem, pani riaditeľka. Tým pádom bolo asi povedané všetko, čo má byť povedané. Ďalšie otázky, pani poslanky, máte slovo. Ja by som sa skôr chcela opýtať pani riaditeľke alebo pánu riaditeľu, že či by vám pomohlo, keby sme zmenili VZN-ko v tom zmysle, že by sme vám akože navýšili ten nájom, hej, že by vám vlastne viac vám platili a tým pádom by ste neboli v stráte, hej, čo sa týka tej vody a tak ďalej. Ja možno k tomu, alebo pani Sedláková, pani... Náklady, to nie je nájom. V podstate nájom je jedna vec a to sú prevádzkové náklady. Ja som sa práve pýtala pani Perignátovej, že ako to máme vlastne ošetrené v zmluvách, pretože nájom je jedno, to riešime vlastne v nejakom VZN-ku alebo podobne v zásadách o hospodárení s majetkom mesta skôr. A druhá vec sú vlastne prevádzkové náklady, lebo tie prevádzkové náklady v podstate tie sú príjmom mesta, príjmom rozpočtovej organizácie, kde sa vlastne ten objekt, ktorým oni majú v správe, nachádza. Hej, čiže tam by to malo byť kompenzované. Čiže ozaj tu ide o to, že si to musia oni vypočítať, prepočítať, ale potom to musí znášať vlastne ten nájomca, ktorý tam je, tie prevádzkové náklady, ak to chce využívať. Hej? Lebo to sú prevádzkové náklady, ktoré musia byť naozaj príjmom školy. Ja poviem veľmi jednoducho, my nemôžeme, ak niekto niečo chce robiť, my nemôžeme všetkým platiť a keď zaplatíme jednému, my nemôžeme povedať tým ostatným, že to nemôžu robiť.
To znamená, ak by sme chceli dofinancovať jeden šport, musíme dofinancovať všetkých, pretože by to bolo nespravodlivé. A nejde o to, že teraz jeden každý má dotácie, je spravodlivo rozdeľované či v rámci mestského športového klubu, či v rámci mesta, potom sú extra dotácie. A všetci, kto chcú tie podmienky u nás v meste, majú, nechcem povedať ideálne, ale sú na veľmi vysokej úrovni. My dávame až nadštandardné veci, tak možno otázka, či niečo dofinancovať tu nie je na mieste. Jednoducho každý si musí vystačiť s nejakým balíkom a ten balík nie je malý, aby z toho jednoducho vyšiel. To je všetko. Ak to nedokáže možno zvládnuť, vieme nejako pomôcť, ale tiež keď pomôžeme jednému, musíme pomôcť aj ostatným. Nemôžeme nechať jedného hojnosti a druhému nedať. Takže ten systém má byť spravodlivý. A neviem ešte, či sa niekto hlási, alebo či som niekoho neopomenul. Pán poslanec Škara ide, máte slovo. Ja už len možno asi na záver by som sa len chcel pýtať, teda k využitiu obidvoch týchto areálov, hlavne cez sobotu, nedeľu. By ma to zaujímalo, že aj pána riaditeľa, aj pani riaditeľky by som sa chcel pýtať, že teda keď ste hovorili, že tam nemáte správcu, že v prípade toho multifunkčného ihriska, keď tam bude chcieť niekto športovať, tak aký tam bude nejaký režim toho využitia toho ihriska? Bude sa to zamykať, alebo niekto to bude otvárať, školník, alebo neviem. Multifunkčné ihrisko. Cez sobotu, nedeľu. Ja možno tiež by som, lebo tam je ako pre všetky iné športoviská jednoducho je štandardný režim. Keď niekto má záujem, tak jednoducho spraví nájomnú zmluvu, ak s tým zdraviteľ súhlasí, zaplatí za to, tak ako tam nie je problém. Ako sa týka všetkých ostatných športovísk, nikto nie je, ako my nemáme športovisko, nejaký špeciálnom režime žiadne. Čiže štatutár rozhoduje o prenajme podľa všeobecného záväzného nariadenia. Ak chcete aj vy, pán poslanec, sobotu, tak stačí s pani riaditeľkou sa dohodnúť na určitú hodinu. Vám to prenajme a jednoducho to funguje bez problémov. A nie je špeciálny režim na žiadne. Všetky idú v jednotnom režime pre jednotlivé, čo ste aj schválili vy v podstate. Tam nie je správca, že napríklad kto otvorí to ihrisko. Predpokladám, že sa bude asi zamykať. Na to sú tie dohody so štatutárom, že si nájdu ten priestor, aby to bolo, dokázalo byť zabezpečené tak, aby to fungovalo. Takisto sa aj športuje cez víkendy, viete sami dobre, či je to na školách alebo aj na ihriskách. Ale musí tam byť samozrejme dohoda, nájomná zmluva, určené zodpovednej osoby, odkiaľ, kde, ako, prečo. Ako to sú... Aby to zabezpečilo. No, jednoducho, kto to má v správe. Ale VZN-ko je prijaté pre všetkých rovnaké. Tam nikto nemá nejaké špeciálne výnimky pre nejaké ihrisko, len zvlášť, že len ide v nejakom režime špeciálnom. Ste sa týkalo valo, ja to vždycky. Neviem, či k tomu nejako špeciálne dodať niečo viac. Pán poslanec ešte. Poslednú otázku, tak krátko dal pani riaditeľke, ak teda môžem. Či by tento problém, ktorý je, vyriešilo to, ak by treba z mesto dofinancovalo tú vašu, ten váš náklad, hej, tých 700 alebo 1000 eur, ktorý ste spomínali, hej, na tú vodu a tak ďalej, ak by ho niekto zaplatil, vyriešilo by to problém? Nevyriešilo by to celkový problém, lebo ja tam mám ešte napríklad, ak je tam moja upratovačka, ktorá tam po nich poupratuje, teraz sú to čistiace prostriedky, tam je toho veľa, čo sa jednoducho nabaví. Mne by momentálne, keďže my sme podľa VZN-ka dávali zľavu, ktorá je tam, je tam presne určené, koľko my musíme dať zľavu. Hej, keď oni sú tam viacej, čiže som dávala, tuším, 30%, alebo koľko sa dávala zľava, vyšlo to viacej ako 700 eur. A my keď sme to prepočítavali, tak tých 700 eur, to boli vlastne tie finančné prostriedky, ktoré my možno by sme potrebovali zaplatiť za vodu. Hej, lebo to nie, rozumiete, tam keď máme, veď my máme telocvične vyťažené napríklad od popoludňa do večera do 6. Veď je tam centrum voľného času, sú tam basketbalisti, sú tam plavci, jednoducho my to máme vyťažené, ale nikto nepoužíva sprchy. Je tam bežne, čo sa používa jedine telocvičňa, no a samozrejme použijú toalety a podľa príslušného nájmu zaplatia. Ale je rozdiel, pán poslanec, ak sa 50 chlapov dospelých osprchuje. A teraz tých 700 eur napríklad, my to berieme tak, že to je naše sponzorské, vlastne v tomto sme, prečo? Ja vlastne
Ja môžem byť tým napadnutá, prečo to je vlastne strata pre našu školu, keď si ja to takto zoberiem, hej, a spočítam. To sú peniaze, viete, my na základných školách, sám to poznáte, počítame s každým centom a vždy je niekde nejaká havária, niečo sa vyskytne. Čiže ja si myslím, že to by bolo len to, že nemusím im konkrétne poskytnúť napríklad takúto zľavu, tak to by znamenalo pre mužov, dobre, že je to odfinancované, aspoň tá voda, čo sa toho týka. Takže ale pomohlo by to. Ak no určite, samozrejme, lebo teraz vlastne neplatia prenájom, lebo majú sú 700 eur, viac ako 700 eur v pluse. Dobre, ďakujem. Tam nie je nutné z mesta, veď ak máte sponzora, ktorý by dofinancoval, či školu alebo daný klub, myslím, že je to vyriešené veľmi rýchlo a mesto nemusí meniť nadštandardné podmienky v rámci všetkých, lebo ak zmení, musí zmeniť pre všetkých a tu si vie vypomôcť každý klub a poviem, v rámci každý klub, ktorý existuje, tak okrem toho má ľudí, ktorí mu pomáhajú a chcú, aby pokračovali napríklad, takže je to riešiteľné aj týmto iným štýlom. A mesto nemusí kriviť. Povedzme, zákon sa čaká, keď si to vie vyriešiť veľmi jednoducho nejakým sponzorským a vyfinancuje školu mimo mesta. Pani poslankyňa Havírová. Ukončenie rozpravy. Dobre. Procedurálny? Áno, tak hlasujeme, kto je za. Schválené. Poprosím návrhovú komisiu. Kežmarku schvaľuje bezplatné zverejnenie majetku mesta Kežmarok, atletický oval a rozbežisko s obstarávacou cenou 114 128,24 eur do správy základnej školy Nižná brána 8 Kežmarok. Môžeme spolu? Môžeme hlasovať a tak po jednom. Takže hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Jednohlasne prijaté po číslom 265/2016. Poprosím druhé. Mestské zastupiteľstvo Kežmarku schvaľuje bezplatné zverejnenie majetku mesta Kežmarok, multifunkčné ihrisko s obstarávacou cenou 66 415,56 eur do správy základnej školy dr. Daniela Fischera 2 Kežmarok. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Všetci jednohlasne 266/2016. Bod programu číslo 10. PDP Kežmarok, návrh na prenájom pozemkov, návrh na zamenu nehnuteľnosti PDP Kežmarok, mesto Kežmarok, predkladateľ pani vedúca oddelenia inžinierka Agáta Perignatová. Materiál ste dostali včas, otváram diskusiu. Keďže nie, poprosím návrhovú komisiu. Ak súhlasíte amblok, súhlasíte amblok? Môžeme spojiť? Môžeme. Tak popros, môžeme? Sú to prípady. Nie, poďme individuálne zámeny, poďme individuálne. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle ustanovenia paragrafu 9 a odsek 9 písmeno C zákona 138/91 zbierky o znení neskorších predpisov, že prenájom pozemku v katastrálnom území Mlynčeky, tak ako je uvedené v návrhu, pre poľnohospodárske družstvo podielníkov Kežmarok je prípadom osobitného hreteľa z dôvodu vykonaných pozemkových úprav, upresnenia a doplnenia predmetu nájmu o pozemky, ktoré mesto nadobudlo po pozemkových úpravách a ktoré sú súčasťou obhospodarovaného územia a schváľuje prenájom pozemkov uvedených v prílohách číslo 1, 2 a 3, tak ako je uvedené v návrhu, pre poľnohospodárske družstvo podielníkov, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu určitú s účinnosťou od 1.1.2017 za cenu uvedené v prílohách číslo 1, 2, 3. Na dobu neurčitú. Pardon, na dobu neurčitú, tak ako je uvedené v návrhu. Dobre, ďakujem. Hlasujeme, kto je za predložený návrh. Teraz hlasujeme. Všetci jednohlasne prijaté po číslom 267/2016. Poprosím druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle ustanovenia paragrafu 9 a odsek 8 písmeno E zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 91 o majetku obcí v znení neskorších predpisov, že zámena pozemkov v katastrálnom území Kežmarok, tak ako je uvedené v návrhu medzi mestom Kežmarok a poľnohospodárskym družstvom podielníkov Kežmarok, je prípadom hodným osobitného zreteľa z dôvodu majetkoprávneho usporiadania nehnuteľnosti hospodárskeho dvora, tak ako je uvedené v návrhu, a z dôvodu získania lesných pozemkov v katastrálnom území mesta Kežmarok a schváľuje zámenu nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Kežmarok
uvedených v prílohe číslo 4 za nehnuteľnosti vo vlastníctve poľnohospodárskeho družstva podielníkov Kežmarok, tak ako je uvedené v návrhu, v uvedených prílohe číslo 5 bez doplatenia rozdielu v vecnej hodnote. Ďakujem, hlasujeme za predložený návrh. Všetci prijaté pod číslom 268/2016 pod programu číslo 11 návrh na prenájom nebytových priestorov pre MSKS Kežmarok, predkladateľ pani Perignátová, vedúce oddelenia majetkového. Materiál ste dostali včas, otváram diskusiu. Keďže nie je žiadna, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo Kežmarku rozhoduje o prípade hodnom osobitného zreteľa pre mestské kultúrne stredisko tak, ako vidíme v návrhu, a schvaľuje prenájom nebytového priestoru v mestskej športovej hale Vladiančeka tak, ako je uvedené v návrhu, za nájomné 150 eur na rok na dobu neurčitú. Dávam hlasovať, to je za predložené uznesenie. Všetci prijaté pod číslom 269/2016, poprosím ďalšie. Mestský zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle paragrafu 9 odsek 9 písmena C zákona Slovenskej národnej rady o prípade hodnom osobitného zreteľa pre mestské kultúrne stredisko, tak ako je uvedené v návrhu, a schvaľuje prenájom nebytového priestoru, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu neurčitú za 150 eur na rok. Objekte futbalového štadiónu. Bola pripomienka. V objekte futbalového štadiónu. A v objekte futbalového štadiónu. Dobre, dávam hlasovať, to je za predložené uznesenie. Všetci prijaté pod číslom 270/2016. Bod číslo programu 12, bytový dom Vajelburská 2550911113, predkladatelia pani inžinierka Eva Klbelová, inžinierka Agata Perignátová. Materiál ste dostali včas, otváram diskusiu. Pán poslanec Hencel, máte slovo. V konzultácii sme si to prešli na strane 12.3. Sú súčtové chyby. A vlastne v tom poslednom, pod tom podstavnom odstavci kontrolný prepočet príjmov z nájomného, tak pod ním na základe toho, ako sme tam nastavili tie chyby a skonzultovali sme to počas teraz jednania, tak treba si tú sumu 3950 opraviť na číslo 3430, čo je stále viac ako 2838, čo teda je povinné, aby to tak bolo. Neviem, či ste to si to zachytili, kde je posledný odstavec opraviť 3950 na 3430. Nemá to dopad na uznesenie, len vlastne v tom podkladovom materiáli bola súčtová chyba. Neviem, či terminus technicus, hej? Dobre. Poprosím opraviť si materiály. Pán poslanec má pravdu, uznala pani Kelbelová, je to tak? V poriadku, opravte si to. Keďže nie sú otázky, poprosím návrhovú komisiu. Zas unblock, alebo najprv... Ja by som navrhol unblock, lebo je tých uznesení viacej. Je všeobecný súhlas? Áno. Ideme unblock, páči sa. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje výšku nájomného v 32-bytovej jednotke v bytovom dome na ulici Vajelburská 9, 11 a 13 podľa výmer, tak ako je uvedené v návrhu. A návrh Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zmenu uznesenia číslo 214 roku 2016 zo dňa 8.9.2016 takto. Slova bytu číslo 1 sa nahrádzajú slovami bytu číslo 2. Po ďalšie, Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zmenu uznesenia číslo 215 zo dňa 8.9.2016 takto. Slova bytu číslo 2 sa nahrádzajú slovami bytu číslo 1. Po ďalšie, Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zmenu uznesenia číslo 220 z roku 2016 zo dňa 8.9.2016 takto. Slova Márii sa nahradzajú slovami Anne. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schvaľuje zmenu uznesenia číslo 224 z roku 2016 zo dňa 8.9.2016 takto. Slova Anne sa nahradzajú slovami Andrej. A poďte, je to návrh na zrušenie uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku zrušuje uznesenie číslo 243/2016 zo dňa 8.9.2016, tak ako je uvedené v návrhu. Dobre, dám hlasovať, kto je za predložené uznesenie. Hlasujeme teraz. Všetci prítomní, prijaté pod číslami 271 až 276 2016. Pod programu číslo 13, návrh na prenájom časti pozemku KU Kežmarok pod reklamným zariadením pre spoločnosť Media reprezentuje SRO Jovanská cesta 2D Bratislava.
predkladateľ, pani inžinierka Agáta Perina, to vám materiál ste dostali včas, otváram diskusiu. Nie je žiadna, poprosím na úrovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje pre spoločnosť Media Reprezentatívy Ivanská cesta Bratislava o prípade hodnom osobitného zreteľa na pozemku podľa predloženého návrhu a schvaľuje prenájom časti týchto pozemkov pod reklamnými zriadeniami tak, ako je uvedené v návrhu. Môže to byť takto? Môže. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Všetci prítomní, prijaté pod číslom 277 a 2016. Bod programu číslo 14, návrh na nájom bytov číslo 24 Valburská 255013, číslo 2 hlavné námestie 114/11 a číslo 18 generála Štefanika 1049/14. Predkladateľ pani inžinierka Agáta Perignotová, vedúca majetkového oddelenia. Materiál ste dostali včas, otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Keďže nie je žiadna, poprosím návrhovú komisiu. V Kežmarku rozhoduje v zmysle ustanovenia 9, paragrafu 9a odsek 9 zákona číslo 138/91 o majetku obcí, že nájom bezbariérového bytu číslo 24 v bytovom dome Vajoburská v Kežmarku Antonovi Hricovi s manželkou Magdalénou, tak ako je uvedené v návrhu, je prípadom hodným osobitného zreteľa a schváľuje nájom bezbariérového bytu číslo 24 v bytovom dome Antonovi Hricovi s manželkou na dobu jedného roka. Ďakujem. Dávam hlasovať, to je za predložené uznesenie. Všetci prijaté pod číslom 278/2016. Poprosím ďalšie. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona o majetku obcí, znenie neskorších predpisov, že nájom bytu číslo 2 hlavné námestie 11 v Kežmarku Jánovi Briovi s manželkou, zvyšok ako je uvedené v návrhu, je prípadom hodným osobitného zreteľa a schváľuje nájom bytu číslo 2 Jánovi Briovi s manželkou, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu jedného roka. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Všetci prítomní, prijaté pod číslom 279/2016. Poprosím ďalšie. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov, že nájom bytu číslo 18 v bytovom dome generála Štefanika v Kežmarku Tomášovi Briovi je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 18 v bytovom dome Tomášovi Briovi, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu jedného roka. Ďakujem, hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Prijaté jednohlasne pod číslom 280/2016. Pod programu číslo 15, návrh na opakovanie nájom bytom generála Štefanika 1040/14, Košická 2374/1. Predkladateľ pani inžinierka Agáta Perignatová, vedúca oddelenia. A materiál ste dostali včas. Niečo na doplnenie? Aha, že pani ešte chce Perignatová sa hlási v poriadku. Pani Perignatová, máte slovo ohľadne doplnenia. Chcela by som ohľadom nedoplatku pani Dagmar Kendiovej za nájom bytu. K dnešnému dňu je to nedoplatok 356,14. Čiže sa zvýšil. Nie 192, ale 300. Mm-hmm. 356,14. Mm-hmm. Tam platí, alebo respektíve úzus, keď je nedoplatok, malo by sa na to prihliadať. Máte v rámci druhého uznesenia aj a po A po B a je, keď nie je nedoplatok po B, keď je nedoplatok, je na vašom samozrejme zvážení. Pán poslanec. Či ide o dlhodobú situáciu, alebo to vzniklo teraz, možno posledné dva mesiace, alebo... Je to otázka asi na pani Perignatovú, predpokladám. Neviem, kto mi bude odpovedať. No, ten, kto sa tým zapodieva, zaoberá. Takže pani Perignatová, máte slovo. Pani Kendiová je, povedala by som, taká chronická neplatička. Vždy si viac menej ku dňu predloženia nájmu vyrovnala po zložnosti. Tentokrát to už neurobila, takže asi neviem, je možno v takom
už v finančnom stave, že teda to nedokázala, ale dá sa povedať, že pár rokov dozadu už sa jej predĺžovalo vždy len na jeden rok práve kvôli tomu, že jednoducho ona je trvalá neplatička. A vždy to len vyrovná tesne, tesne pred uzatvorím dodatku k zmluve, respektíve nové nájomné zmluvy. Ďalšie otázky, pán poslanec. V tomto prípade procedurálny návrh o 5-minútovú prestávku, aby sme sa poslanci mohli poradiť, čo v tomto prípade. Ja dám, keďže procedurálny dám hlasovať, ale ako vedie to neplatič. Dobre, kto je za prestávku, hlasujeme teraz. Čiže pán poslanec Perignát, Jankúra, ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no všetci, takže 5-minútová prestávka. O 5 minút poprosím o 4. stretnutie späť. Pokračujeme v bode číslo 15, návrh na opakovaný nájom bytov generála Štefaníka 1049/14 a Košická 2374/1. Diskusia bola prerušená procedurálnym návrhom na 5-minútovú prestávku. Sice prešlo 20 minút, ale myslím, že to prospelo každému. Takže pokračujeme v rámci diskusie. Otváram diskusiu k uvedenému bodu programu. Pán poslanec Polák, máte slovo. Dať pozmeňujúci návrh. Časti 2a, vlastne by sa zmenilo slovo roka na dobu jedného mesiaca. Prečítam znenie celého pozmeňujúceho návrhu. Mestské zastupiteľstvo Kežmarku rozhoduje v zmysle ustanovenia paragraf 9a odsek 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, že nájom bytu číslo 10 v bytovom dome Košická 2374/1 Dagmar Kendiove s manželom Štefánom trvalé bytom Košická 2374/1 Kežmarok je prípadom hodným osobitného zreteľa z dôvodu, že práva na opakované uzavretie nájomnej zmluvy v zmysle zákona 443/2010 a schváľuje nájom bytu číslo 10 v bytovom dome Košická 2374/1 v Kežmarku nájomcovi Dagmar Kendiove s manželom Štefánom trvalé bytom Košická 2374/1 Kežmarok na dobu jedného mesiaca. Dobre, ďakujem. Poprosím o potom návrhovej komisii posunúť. Chcem vás len jednu vec upozorniť, že doteraz, kto bol neplatič, vždy sa neschválilo. To znamená, dojde k jednému precedensu a dovtedy všetci tí, ktorým ste neschválili, aj vy ako zastupiteľstvo, môžu mať tú istú otázku, prečo im nebolo predložené, prečo práve teraz sa predlžuje. A to isté, môže sa vytvoriť precedens do budúcna, kde budete osobitne každú jednu žiadosť možno zdôvodňovať tým ľuďom, prečo im to neschvaľujete, prečo im to len o mesiac, prečo nie o dva, o pol roka a tak ďalej. Ja len upozorňujem, pretože ak je pravidlo, a pravidlo, keď sa pokriví, jednoducho už nikdy sa nenarovná. To znamená, doteraz to pravidlo bolo rovné pre všetkých rovnaké a platilo bezprecedentne, to znamená, ak nevyrovnal záväzky, a to bol na niektorých aj bič, viem rovno, pretože tie záväzky si splnili, vedeli, že tu sa jedná o veľa. Teraz, ak schválite precedens, nemusí dojsť vyplateniu záväzkov, budú požadovať, prečo jemu ste schválili, jemu nie. Ak príde návrh, my sme už mali návrh na vypratanie bytu, ťažko sa nám to bude zdôvodňovať exekučným konaním a tak ďalej, pretože takéto precedenci veľmi ťažko pri súdnych konaniach vysvetľovať, že prečo jeden občan je rovný a druhý je rovnejší pred zákonom, respektíve vo vašich rozhodnutiach. Takže to je tá otázka, len moje upozornenie, tu vás nenavádzam na vaše rozhodnutie, ja len upozorňujem, že ste mali pravidlo na základe rozhodnutia sociálnej komisie, toto pravidlo momentálne takýmto návrhom porušíte. Procedurálny návrh? Sa budem sa opýtať v rámci faktickej poznámky, že či sme za posledné 2 roky mali takýto prípad, hej? Lebo bol tu povedané, že no, ten povie tak, ten povie tak. Ja si myslím, že takýto prípad sme ešte nemali, že sme povedali, že neschválili. Ja by som možno dal slovo pani Levickej, pretože ona je predsedničkou sociálnej komisie. Nemôže? A nemôže rozprávať. A teraz by sa to hodilo. Takže poprosím pani Perignátovú, aby ste odpovedali na otázku, či takých prípadov bol niektorý a prípadne ak koľko bolo to ťažko. Boli neplatiči a jednoznačne sa schválilo, teda sa neschválil nájom bytu. Zaraz? Áno. Zaraz. To by som naozaj... Bolo už, bolo za ten rok, áno. Pani Levická, aj keď nemá hlas, tak... Niečo? Boli vyzývaní.
Majka Tulejová im volala, písomné výzvy išli, nezareagovali. A sa nám roztrhne sa nám vrece. Poprosím pani Perignatovú. Možno to je ten, že právo na opakovaný nájom, ktorý je použitý vo vode prípadu osobitného zreteľa, je možno len vtedy, ak si plní podmienky zmluvy a zákona. Nesplnila podmienky zmluvy ani zákona tým pádom, a preto by bolo možno dobre, ak sa teda rozhodnete hlasovať, tak dať tam iný dôvod, nie z dôvodu práva na opakovaný nájom, lebo nemá, lebo neplní podmienky zmluvy. Čiže sú také jednoduché, jednoduché odpovede, ale asi viete. Pán poslanec Reľak. Využijeme tento inštitút. Pán kontrolór, aký máte na to názor vy? Ako by ste nám odporúčali v tomto prípade sa rozhodnúť? Dobre, ďakujem pekne. Takže, ak súhlasí, pán kontrolór má slovo. Ja som človek, ktorý súcití s každým a jednoducho ako právnik som riešil v minulosti už prípady, kedy ľudia museli opustiť byty, a taktiež bolo to dosť ťažké rozhodnutie aj súdov, aj týchto osôb, ktoré prenajímali tieto byty a museli sa s týmito ľuďmi rozlúčiť, ale tak ako bolo povedané už pánom primátorom a taktiež ako povedala pani Levická, v tomto prípade, keby bolo dosť času na to, aby sa tento nedoplatok vyrovnal, pretože program zastupiteľstva bol známy už skôr a ľudia, ktorí majú vážny záujem si plniť svoje podmienky v zmysle nájmu, v takýchto prípadoch zvyknú si tie peňažky požičať, len aby naozaj ostali v tom byte. Tu je prípad opačný. Títo ľudia nielen, že nereagovali na to, aby si tie podmienky splnili, ale vlastne nezaplatili ďalší nájom. To znamená, že tým ako keby prejavili svoj názor, že nebudeme ďalej platiť a nám je to jedno, ako rozhodnete. Čiže v tomto prípade si myslím, že by ste sa mali rozhodnúť tak, ako ste sa rozhodovali doteraz, a aby naozaj podmienky nájomných vzťahov platili pre všetkých rovnako. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nie sú ďalšie otázky. Pán poslanec Polák, faktická poznámka. Chcem sa opýtať len, ak by osobitý zreteľ sa zmenil z práva nájomcu na opakované uzavretie zmluvy, ale zmenil by sa, citujem, z dôvodu, že sa jedná o rodinu s dvomi malými deťmi. Bol by to v tomto prípade prípad hodný osobitného zreteľa a mohli by sme to takto schváliť na dobu jedného mesiaca? Ja si myslím, že ten mesiac asi nerieši nič, tam skôr treba hľadať iné dôvody, keby ste to chceli zmeniť, ale naozaj není to racionálne riešenie toto momentálne. Ja som sa pýtal, či to je v poriadku právne, nie racionálne, ďakujem pekne. To je skôr otázka taká, že keby sa schválilo, bolo by to mimo, tak by som to nemohol ani podpísať, ale pani právnička, váš názor? V prípade, keď môžem sa vyjadriť, vlastne o tom prípade hodného zreteľa, hodného osobitného zreteľa, rozhodujete vy, čiže je to na vašom posúdení práve tou kvalifikovanou väčšinou, čo vy považujete za prípad hodného osobitného zreteľa. Kolegynka len preto upozorňovala, že vlastne tento by bol zmetočný, ak by ste tam dávali, že tým prípadom je, platí to pri ostatných nájomcoch, ktorí si plnia podmienky nájomnej zmluvy. Kdežto pri tomto by ste nemohli takto uvažovať, že toto je tým prípadom, že si splnila, hej, že má právo na opakované, lebo si plní podmienky zmluvy. Preto vás upozornila pani kolegyňa, že vlastne treba zmeniť ten prípad hodný a vy rozhodujete o tom, čo je týmto prípadom kvalifikovanou väčšinou. Dobre, ďakujem. Ťažko k tomu radi, lebo je to vaše rozhodnutie, ale poviem, ak je nejaké pravidlo a ho dodržujete stále. Teraz, keď ho zmeníte, ale jasné, za svoje rozhodnutia nesiete takisto zodpovednosť a viete, čo podporíte, čo nepodporíte aj s dôsledkami. Takže je to na vašom zvážení, či to pravidlo ostane zachované, alebo ho porušíte, to je všetko.
Pán poslanec dal návrh, sme stále v diskusii. Má niekto iný návrh? Pán poslanec? Za predpokladu, že tie práva nájomcu nie sú dodržané, tak nemá zmysel ten pozmeňovák ani predkladať, pretože ak by aj prešiel, tak sa nepodpíše, takže návrh uznesenia, teda návrh pozmeňováku sťahujem v tomto prípade. Ale skutočne prosil by som do budúcna, aby keď aj máme poradu, tak aby k niečomu viedla, aby skutočne bol ten čas využitý efektívne. Ďakujem pekne. Takže stiahnuté? Čiže ste stiahol, ja možno k tomu poviem, lebo pani Levická sa hlási a ja práve chcel som vás podporiť, že prešlo to komisiou sociálno-bytovou, ktorá sa k tomu vyjadruje. Sú tam ľudia fundovaní a ste to aj vy. Z vašich radov, ak si dôverujete a ten názor kolegov rešpektujete, tak oni dávajú tie odporúčania, s ktorými na meste tiež nerozporujeme. Idú tak, ako boli schválené, predkladané vám. Ak chcete ešte, pani Levická, viem, že máte problém. Poprosím ticho, lebo aby sme... Ja chcem povedať len to, že mesto urobilo maximum pre pani Kendyovú s rodinou, aby to vysporiadali, aby to nespoli na nule. Odvláhla to pani Kendyová s rodinou. Nie mesto, nie my. Nie malo na tom záležať. Mala čas. Dobre, ďakujem pekne. Keďže nie je ďalšie otázky ani návrhy, poprosím návrhovú komisiu. Pôjdeme po jednom, dobre? Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 6 v bytovom dome generála Štefaníka 1039/14 Eve Martonovej je prípadom hodným osobitného zreteľa tak, ako je uvedené v návrhu a schvaľuje nájom bytu číslo 6 tak, ako je uvedené v návrhu na dobu jedného roka. Dobre, hlasujeme, kto je za predložený návrh. Nevidím ľavú stranu. Áno, všetci. Takže ďakujem. Prijaté pod číslom 281/2016. Poprosím druhé uznesenie. A alebo B? B. V podstate, čo prečítate ako návrhová komisia, k tomu mestské sa ostatujem. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, teda neschvaľuje nájom bytu číslo 10 v bytovom dome Košická 274/1 v Kežmarku nájomcovi Dagmar Kendyovej s manželom Štefanom trvalé bytom Košická 274/1 Kežmarok z dôvodu, že nájomca nedodržiava podmienky uvedené v nájomnej zmluve. Prehlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Ďakujem, kto sa zdržal. Pán poslanec Polák, kto bol proti. Nikto, uznesenie prijaté pod číslom 282/2016. Bod číslo programu číslo 16, návrh na predĺženie nájmu obytova Elburska 2396/1 a 2396/3, predkladateľ pani Žiarka Agáta Perignatová. Materiál ste dostali včas, otváram diskusiu k uvedeného bodu programu. Pán poslanec Matia, máte slovo. Chcem sa len opýtať k jednej vete, sekundička. Píše sa v tých návrhoch, že ich situácia sa nedá riešiť iným spôsobom, že ten osobitný zreteľ, či by ste nám vedeli vysvetliť. To znamená, že si musia byť alebo odkúpiť a na to nemajú financie, takže alebo ísť do nájmu k skromníkovi, čo je zase tiež na financie náročnejšie. Je to myslené takto, že proste nemajú finančné prostriedky. Tak jedno. Ďakujem. Pán poslanec Zreľák, máte slovo. Chcem sa poďakovať týmto ľuďom, že majú všetko uhradené, pretože vôbec nie je ľahké sa rozhodovať. To iba narazím na to predošle. Aj mám mrzí niekedy, že musíme rozhodovať nepríjemne. Takže iba toľko. Dobre, že keďže nie sú ďalšie otázky, je tam veľa uznesení. Chcem sa spýtať, je všeobecný súhlas hlasovať en bloc o všetkých uzneseniach? Áno? Dobre, ďakujem. Tak poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala všetky uznesenia, o ktorých budeme potom následne hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje podľa uvedeného návrhu, že nájom bytu číslo 1 na Vajburskej číslo 1 Slavke Džubasovej s manželom rodinou, s manželom Rastislavom je prípadom hodným osobitného zreteľa a schváľuje nájom, tak ako je uvedené v návrhu, nájomcovi Slavke Džubasovej s manželom na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 2
Valburská číslo 1, inžinierovi Marianovi Luknišovi s manželkou Liliou, je prípadom hodným osobitného zreteľa a schvaľuje nájom bytu na Valburskej číslo 1, bytu číslo 2, inžinierovi Marianovi Luknišovi s manželkou Liliou, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, tak ako je uvedené v návrhu, že nájom bytu číslo 3 Štefanovi Černickému s manželkou Janou je prípadom hodným osobitného zreteľa a schvaľuje nájom bytu Štefanovi Černickému s manželkou na dobu 3 rokov, tak ako je uvedené v návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje o nájme bytu číslo 4 na ulici Valburskej Janovi Drčievieckému, tak ako je uvedené v návrhu, je prípadom hodným osobitného zreteľa a schvaľuje nájom bytu číslo 4 nájomcom Janovi Drčievieckému na dobu 3 rokov, tak ako je uvedené v návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 5 inžinierovi Pavlovi Hazuchovi Valburská číslo 1 je prípadom hodným osobitného zreteľa a schvaľuje nájom bytu číslo 5 inžinierovi Pavlovi Hazuchovi, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 6 na ulici Valburská číslo 1 Marcelovi Galovičovi s manželkou Máriou, tak ako je uvedené v návrhu, je prípadom hodným osobitného zreteľa a schvaľuje nájom bytu nájomcovi Marcelovi Galovičovi, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 7 na ulici Vajburská číslo 1 inžinierovi Petrovi Mezešovi s manželkou Adriánou je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 7 inžinierovi Petrovi Mezešovi s manželkou, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 8 Vajburská číslo 1 Dáši Arpášovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schvaľuje nájom bytu číslo 8 na ulici Valburskaj, kej číslo 1, nájomcovi Dáši Arpášovej, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 10 na ulici Valburská číslo 3 Monike Smoleňovej s manželom Petrom je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schvaľuje nájom bytu číslo 10 nájomcovi, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 1 roka. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 11 na ulici Valburská číslo 3 Martine Bachledovej s manželom Jánom, tak ako je uvedené v návrhu, je prípadom hodným osobitného zreteľa a schváľuje nájom bytu číslo 11 nájomcom, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 12 na ulici Valburská číslo 3 Margite Kromkovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 12 na ulici Valburskej číslo 3 nájomcovi, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle príslušných ustanovení, že nájom bytu číslo 13 Valburská 3 Monike Brinskovej je prípad hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 13, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle príslušných ustanovení, že nájom bytu číslo 14 Valburská 3 EVC Hulovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 14 na dobu 3 rokov, tak ako je v návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle príslušných ustanovení, že nájom bytu číslo 15 Valburská 3 Andreji Havranovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 15, tak ako je v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle príslušných ustanovení, že nájom bytu číslo 16 Valburská 3 Bronislavovi Olahovi je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schvaľuje nájom bytu číslo 16, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje v zmysle príslušných ustanovení, že nájom bytu číslo 17 Valburská 3 Jude Riane Mytníkovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schvaľuje nájom bytu číslo 17 na dobu 3 rokov. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 18 Valburská 3 Zuzane Mazuchovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako je uvedené v návrhu, a schváľuje nájom bytu číslo 18, tak ako je uvedené v návrhu, na dobu 3 rokov.
Mestská zvedelka v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 20 je prípadom hodným osobitného zreteľa. Že nájom bytu číslo 20 Valbrúdska 3 Rudolfovi Nešpanovi je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako uvedené v návrhu, a schvaľuje nájom bytu číslo 20 na dobu 3 rokov. Mestská zvedelka v Kežmarku rozhoduje, že nájom bytu číslo 22 Valbrúdska 3 Marcela Adamiakovej je prípadom hodným osobitného zreteľa, tak ako uvedené v návrhu, a schvaľuje nájom bytu číslo 22 tak ako uvedené v návrhu na dobu 3 rokov. Dobre, ďakujem pekne. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenia. Všetci jednohlasne prijaté pod číslami 283 až 301 2016. Bod programu číslo 17. Návrh na zmenu uznesenia zriadenie vecného bremena pre VSDAS Košice. Predkladateľ pani inžinierka Agata Perignatová. Materiál ste dostali včas. Otváram diskusiu. Nie je žiadna. Poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku ruší uznesenie číslo 176/2016 zo dňa 21.6.2016 VSD Košice, záhradkárska osada Kamenná Baňa, Štec. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Všetci prijaté pod číslom 284/2016. 302. Ďakujem za upozornenie. Čiže 302/2016. Poprosím opraviť. Pokračujeme. Poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Kežmarku schváľuje bezplatné zriadenie vecného bremena na čas parcely tak, ako je uvedené v návrhu pre východoslovenskú distribučnú v súvislosti s napojením chatiek na elektrínu v záhradkárskej osade Kamenná Baňa s povinnosťou povinného mesta Kežmarok tak, ako je uvedené v návrhu. Rozsah vecného bremena bude určený geometrickým plánom vyhotoveným po ukončení stavby a tú dĺžkou podzemného elektrického vedenia a jeho ochranným pásmom na slúžiacich pozemkoch. Hlasujeme, kto je za predložené uznesenie. Všetci jednohlasne prijaté pod číslom 303/2016. Pokračujeme v ďalšom bode programu rôzne. Otváram tento bod. Neboli žiadne. Prechádzam k bode číslo 19 interpelácie. Pán poslanec Jankúra, páči sa, máte slovo. Ja by som len chcel poďakovať sa jednému pánovi. Minulý mesiac sme tu na zastupiteľstve riešili aj bezpečnosť v našom meste a ja chcem týmto pochváliť, u nás na sídlisku máme takého jedného pána, volá sa pán Kasák, je to major vo výslužbe, stará sa tam o disciplínu a poriadok na tom našom sídlisku, je to pán, ktorý je na dôchodku, tak patrí mu veľká vďaka v mene všetkých obyvateľov a občanov na našom sídlisku. Ďakujeme. Ďakujem. Pán poslanec Polák. Chcel by som sa opýtať, už viackrát som sa pýtal, kedy by sa dal vyriešiť situácia na prechode prechodcu medzi Horným a Dolným Juhom, či už doplnením nejaké lampy na tom prechode, alebo osvetlením toho prechodu priamo. Myslím, že asi piatýkrát sa na to pýtam a nikdy zatiaľ sme nedospeli k nejakému termínu. A skutočne treba si ísť tam niekedy večer z juhu, skúsiť odbočiť do Lubice. Keď vám behne chodí, skutočne vidíme ho na poslednú chvíľu. Asi budeme o tom rozprávať dovtedy, kým sa tam skutočne nejaké nešťastie nestane, tak neviem, či sa niečo v tejto veci pohlo, či sa plánuje, neplánuje urobiť. My to riešime stále s výstavbou, je tam viacero plánov, ale týchto problémov máme hrozne veľa, je to podľa náročnosti, ale viem, že o tomto sme diskutovali, takže je to v rozpracovaní. Môžem pokračovať? Môžete, alebo tak povedzte všetky, aby sme tak neskákali. Ale lepšie, keď po jednej asi. Chcel by som sa opýtať. Povedzte všetky, nie je problém, zapíšeme si. Na začiatku spomínal, že bolo stretnutie s monsignorom Sečkom, s pánom biskupom. Mňa by zaujímalo aj možno viacerých, že ako toto stretnutie dopadlo a čo vlastne je výsledkom toho stretnutia, alebo aké ďalšie kroky sa podniknú na základe tohto stretnutia. Potom by som sa chcel opýtať, že je zriadená komisia na riešenie vlastne sporného územia juhu. Na stretnutí s občanmi pred dvoma dňami sa viacerí poslanci dozvedeli, že existuje spisový materiál k tomuto celému sporu. Chcel by som v mene všetkých poslancov, ktorí sú v tejto komisii, požiadať o fotokópiu tohto materiálu. A poslednú vec, ktorú by som chcel sa opýtať, je, že či môžeme, alebo či existuje forma, ako sa dá vyučovať na pracoviskách, ktoré nie sú obsadené zriadené ako elokované pracoviská,
A ak sa tam vyučuje a stala by sa nejaká vec, hej, nejaký úraz alebo čokoľvek, kto nesie právnu zodpovednosť v tomto prípade? Zriadovateľ, učiteľ, riaditeľ, alebo kde je tá zodpovednosť, na koho v jemenách? Ďakujem pekne. Nie sú žiadne interpelácie ešte, alebo? Z Huncovskej ulice, tam ako je zastávka autobusová, tak ma pýtali, tam sú dosť vysoké brezy a pri silnom vetre ohrozujú dokonca, až by som povedal, nie že život, ale aj majetky okolo stojace ako domov a v podstate sa môže stáť nejaké nešťastie, že oni sú dosť vysoké a bolo by ich treba aspoň skrátiť, keď nie, možno vyrúbať. Takže to je ako opakovaná požiadavka, že už to bolo na mestskom úrade viackrát, takže... Na Huncovskej. Počkáme všetky a si zapíšte a odpovedáme za rádom. Keď nie sú, alebo sú kľudne ako interpelácie, môžeme aj potom zodpovieme podľa príslušnosti, možno niektoré sa budú opakovať. Pán poslanec Relák? Ja by som chcel len možno dve veci, ďakujem. Jedna vec je asi tá, že tu už som sa rozprával s pani Grotkovskou, že vypadávalo osvetlenie na ulici, jednako Stolné námestie a takisto aj na Starom trhu. Podľa posledných informácií mám, že už je to opravené a malo by to byť v poriadku. Tak len pre informáciu, pretože sa na to ľudia pýtali mnohí a chceli vedieť, čo sa deje. A druhú vec, chcel by som poprosiť, iba vidíme, aké je počasie vonku teraz v súčasnosti. A je kopec listia napadeného, je veľa vody a tak ďalej a ono to všetko smeruje do tých kanálov. Tie kanály sa upchávajú. Ja by som chcel len poprosiť, že by sa, ak sa môže, tak aby sa s nejakým zintenzívnením viac čistili možno tieto kanály skôr než príde zima, pretože ak príde zima a začne mrznúť, tak budú zasypané, potom začne možno nejaké divoké počasie, zase začne pršať, tak aby sme v podstate, aby tá voda mala kde odtekať. Lebo si všimám, že už aj minulý rok bol ten problém, že boli potom upchaté a celá zima prešla a jednoducho nemalo to kde odtekať. Takže aby sme možno teraz dali na to pozor, keď sa dá a to je asi tak všetko. Veľa otázok, samozrejme, niektoré sa smerujú priamo buď už na úrad alebo na kompetentné osoby, ale nedá sa všetko zase tu asi rozprávať. Iba taká informácia všeobecná pre všetkých. Takže ďakujem. Dobre, ďakujem. Také dnes sú, ešte má niekto interpelácie alebo chce... Ak nie, tak pán, možno by som začal pán poslanec Relák ako posledný osvetlený na Kostolnom námestí. Ja som to zažil, ja som tam bol, tak som hneď volal pani Grotkovskej, za pol hodinu mi písala, že je to nahodené. A ak to bolo skôr, ja by som chcel možno poprosiť všetkých, aby dali o tom vedieť. Pretože keď o tom nevieme a ten pracovník neobieha celé mesto 24 hodín denne a on nevie, že práve je tam výpadok, tak aby nevypísovali, neviem kde, všade, ale jednoducho zavolali možno na mestskú políciu 159 a povedali tam a tam je vypadnuté osvetlenie a mestská polícia má 24 hodinovú službu, ona okamžite dá vedieť príslušníkovi alebo danej zodpovednej osobe, ktorá to do pol hodiny vie opraviť, nahodiť, bo tam určite vypadlo stýkač, alebo jednoducho bolo prepätie. Takže možno veľmi jednoduchá odpoveď, nie je nutné čakať, stačí zavolať 159, oznámiť, vypadlo verejné osvetlenie, poprosíme o riešenie. Do pol hodiny mám osobnú skúsenosť, ja keď som to zistil, som tam bol, som okamžite volal, do pol hodiny bolo nahodené, ono to funguje. Ja som ale volal priamo, ale pre občanov,
práve táto linka 159 je tako, by som povedal, možno zberovou, čiže dá sa. Toto osvetlenie a čistenie kanálov, to je otázka, každý rok čistíme práve na technické služby a jednoducho oni to robia priebežne a možno máme tu dvoch poslancov, ktorí sú v technických službách, takže ja predpokladám, že s tým nejaký problém nie je a dohliadnú na tieto veci a robia to stále, takže tu ja nespochybňujem ich úsilie, zvládnu to najlepšie ako vedia. Pán poslanec sa usmiel, takže asi hovorím pravdu. No a musí tak dohliadnúť treba na to, v tomto nespravíme nič. Brezina Huncovskej, pán Škára, poslanec, Brezina Huncovskej, napísali sme si, neviem, aké brezy sa jedná, možno vy viete, od 15. je možné zasiahnuť znova do zelenie, nevieme, či to bude možné, či nie. Možné len do konca septembra. Tak. Hej, čiže výruby od 1. oktobra do konca marca. Na Huncovskej sú prerastlé brezy, boli tam urobené redukcie korún. Väčšia redukcia už by znamenala taký zásah, ktorý možno by bol kvalifikovaný už ako poškodenie. Takže neviem, možno je na mieste, preveríme ešte ten stav raz a možno výrub. Hej, už potom u týchto prerastlých stromov, kde už tá redukcia nie je možná z titulu takého šetrného ošetrenia strom. Lebo naozaj sú tam prerastlé a bol tam urobený orez v minulosti. Už 2 roky to vlastne ako urobujem, tak preto hovorím. Orez bol urobený, hneď sme reagovali, len taký radikálny, ako bola požiadavka prednesená zo strany občanov, nie je možný, lebo to, čo som pred chvíľou povedala, hej, už by išlo o poškodenia. Treba sa zaoberať tým, že či potom radšej nevyrúbať. Len zase zdravé dreviny vyrúbať, je to dosť problém. Hej. Pri tých konaniach vstupujú do konaní aj občianske združenia, my sme viazaní aj zákonom, čiže veľakrát sa nám zdá, že naozaj tá redukcia je nie taká, ako je požadovaná zo strany občanov, len my musíme rešpektovať aj zákon, aj tie pravidlá, ktoré sú aj pri tých konaniach. Taký veľký vietor, tak odaj tie stromy tam... Dobre, aby sme nešpekulovali, tak. Lebo máme 1000 stromov na území mesta. Tak. Ak je požiadavka, pošlite. My to máme pracovníka, ktorý to dáva do poriadku a ideme podľa legislatívy, či je to orez alebo výrub, nemôžeme ináč ani postupovať. Takže ak je pripomienka, určite treba poslať a sa tým zapojím. Máme celú zeleň na celom území mesta, takže veľmi radi. Pán poslanec Polák, alokované pracoviska, k tomu sa vám neviem vyjadriť, ak máte konkrétny nejaký podnet alebo niečo, podajte u nás na odbor školstva, budeme sa ním zapodievať, určite dáme odpoveď, lebo tiež nepracujeme v dohadoch, možno čo keď, no tak možno čo keď, bude to tak, alebo tak nie je. Spisový materiál ohľadne sporu, no jednoducho my... Spisový materiál, čo je spisový materiál? Dokumentáciu, ktorá sa týka sporu, máme k dispozícii, však veď ináč by sme ani nemohli o ňom vedieť. To znamená, my tento materiál sme dali, vypracovali sme si a spracovali sme na ňom dosť dlho a jednoducho disponuje ním ja ako štatutár, bolo poskytnuté pani Levickej ako vedúcej komisie a to je všetko. A ešte na hliadnutiu má to právnik, ktorý nás zastupuje. Keďže obsahuje kompletnú dokumentáciu aj mimoriadkové niektoré veci, je udržiavaný, by som tak povedal, diskrétne. To znamená, aby nebol rozširovaný verejne, nebol jednoducho masovo distribuovaný, pretože tak ako nám má poslúžiť, môže poslúžiť všetkým, aj možno protistrane. To znamená, preto zodpovednosť majú títo ľudia a preto, keď ste sa pýtal ohľadne materiálu, bolo vám odpovedané, že je kedykoľvek k dispozícii k nahliadnutiu, ale nevytvárame kópie, pretože držíme ho diskrétne, ale k nahliadnutiu kedykoľvek ako poslanci ho máte, aj keď ste sa dožadoval hard kópie, z jedného dôvodu, aby nebol šíriteľný ďalej a jednoducho, pani Levická má dôveru moju plnú, to znamená, viem, že keď bol poskytnutý jej, že ona tento materiál nešíri. To isté sa týka mojej osoby, nie je ďalej šírený ani šíriteľný. Takže ak sa budete dožadovať za každú cenu
tomto smere. Bol by som nerád ho poskytovať v hard kópii k nahliadnutiu. Aj som vám poskytol kedykoľvek u mňa. Môžete prísť, môžeme si to rozobrať a môžeme o tom diskutovať. Môžeme očakávať, prečo nie poskytujeme, pretože akýkoľvek krok, ktorý spravíme, bude napadnutý. A jednoducho my disponujeme tiež materiálom, s ktorým vieme, že čo môžeme. Nebolo by dobré jednoducho ho takto šíriť, ak stačí na vysvetlenie. Stretnutie s pánom biskupom, no jednoducho je to jedno z 500 stretnutí, ktoré absolvujem počas možno toho mesiaca. A my sme si rozobrali veci, ktoré sú z pohľadu či už biskupského úradu a z pohľadu mesta relevantné na diskusiu. Tieto rozhovory sú vždy diskrétne, ktoré sa dejú so mnou. To znamená, to, čo prebehlo počas rozhovoru, zostáva vždy medzi dvoma osobami a v tomto prípade medzi pánom biskupom a mnou. Ja zastupujem vždycky mesto, aj hájim mesto, takže aj s týmto zámerom som tam bol. A my vždy si ako veľmi dobre porozprávame, aj nájdeme tú spoločnú reč, aj máme celkom štandardné vzťahy ako štatutár, takže tam nie je nič výnimočné, ktoré by bolo v rámci toho rozhovoru širiteľné, alebo čo samozrejme, ja poviem rovno, ani so súhlasom druhej osoby by som na verejnosť nepúšťal, takže to platí pre všetkých, ktorí majú so mnou stretnutie, vždy ten rozhovor ostáva medzi nami dvoma a nešírim ho na verejnosti, čo bolo povedané medzi štyrmi očami. Či sa niekto domáha, alebo nie. A to platí aj pre vás ako poslancov, aj pre všetkých. Čiže toto aj si zachovám. Keďže neboli ďalšie interpelácie... Aha, ja som všetko z tomuto, aj tento sme išli. Keďže neboli ďalšie, sme vyčerpali dnešné stretnutie. Ja ešte vám chcem dve informácie dať. V prvom rade takú pozitívnu. Pozitívnu chcem vás informovať, že minulý týždeň v stredu na monitorovací výbor v Krakove schválil druhú etapu historicko-prírodnej kultúrnej cesty okolo Tatier. Tento projekt bol plne spracovaný teraz. V minulom roku sme ho podávali spoločne s poľskou stranou vo výške 5 miliónov eur bez dane. A pre nás ako mesto to znamená, že ten projekt, na ktorom sme rok pracovali s pani Kelbelovou aj s celým tímom, potom aj v rámci Euroregiónu s pani Kravčíkovou, tak bol úspešný. Budúci rok by sme mali do mesta získať všetky finančné prostriedky, ktoré ste schvaľovali v rozpočte, keď sme sa snažili o tento projekt vo výške viac ako 600 000 eur a cez mesto budúci rok vybudujeme viac ako 5 kilometrov cyklotras prieťahu mestom. To znamená, len informácia pre vás, čiže tento projekt bol úspešný. Na druhej strane chcem trošku, lebo ja tak vždy vplývam aj na všetkých a nielen na štatutárov, ktorý mám, aj trošku na vás by som chcel apelovať trochu na takú zodpovednosť aj vás ako poslancov, pretože dnes možno, ak možno ste si ani neuvedomili, ale tým, že ste neschválili rozpočtovú zmenu niektorí, čo ste sa zdržali 7 ako polovica, tak v podstate nebude dofinancovaný odpad pre technické služby. A nepresťahuje sa mestské oddelenie do novej budovy, ktorá bude zrekonštruovaná. V zariadení pre seniorov sa nevymenia chladničky, staré boxy a tak ďalej. Nedofinancuje sa opatrovateľská služba, to znamená, nebudeme môcť občanom poskytnúť túto opatrovateľskú službu rozšírení. Nespustíme nové projekty, pretože to nebolo dnes schválené. To znamená, nemôžeme vnútrobloky riešiť v rámci mesta. Musíme počkať, kým naspätne 3. novembra sa stretneme. A čo je najhoršie na tom, niekoľko stoviek učiteľov zostane bez zvýšenia miest. To znamená, ak s ničím nesúhlasím alebo mám nejaký názor, viem si to vypichnúť možno kvôli reklame v kežmarských novinách, ktoré možno niekomu vadí, tak nemôžem niekoľko stoviek ľudí jednoducho poslať cez palubu a mu to neschváliť. Čiže toto určite by som chcel na vás apelovať ako poslancov, aj keď máte svoje práva, ste volení a tak ďalej, ale nejaká tá zodpovednosť by mala byť aj u vás. To, čo vy očakávate od nás, od mesta, odo mňa ako štatutára, tak ja by som veľmi rád apeloval na vás, aby keď sa dojde k týmto zmenám, aby ste si aj tie dôsledky uvedomili, ktoré môžu za tým byť a za vašim rozhodnutím práve neschváliť takúto rozpočtovú zmenu. To znamená, neviem, ako s tým naložíme, pretože je to veľmi, veľmi ťažké rozhodnutie. Z jedného dôvodu, že aj všeobecné záväzné nariadenie, ktoré ste predtým schválili v bode,
jednoducho sa stane nevykonateľným, lebo my tie peniaze tým zariadeniam školským, materským školám, základným školám nebudeme môcť poslať. Uvidíme, čo s tým ďalej, ale bude to veľmi ťažké rozhodnutie. Takže to je môj taký apel, samozrejme na vašom zváženie individuálnom, ako k tomu pristúpite ďalej, ale aby ste tiež pristúpili tejto funkcii, ktorú máte, bo to sú funkcie poslanca, veľmi zodpovedne s uvažením na to, čo sa schváli a neschváli. Chcem vám poďakovať, že ste prišli dnes na toto mestské zastupiteľstvo a popriať vám taký pekný zvyšok dnešného dňa. Ďakujem pekne. A pani riaditeľka, niečo k tomu, bo ja som to uzatvoril. Ale k čomu? K... Aha. Dnes poďakovanie vedeniu mesta, vám, dámy a páni poslanci, ak teda podporíte naozaj dobrú vec a v našom prípade, keďže to škola potrebovala, ste to podporili. Ale chcela by som osobitnú vďaku vyjadriť aj zamestnancom mestského úradu, ktorí na to, že kým prídu materiály vlastne k vám a podpíšu sa, tak musia s nami spolupracovať a zároveň to musia aj predložiť. A ja som sa chcela zvlášť poďakovať pani vedúcej odboru školstva, pani Staníkovej, za naozaj maximálnu flexibilitu a spoluprácu, oddeleniu pani Kelbalovej, pánovi Zimovi za vypracovanie projektov na havarijný stav, pánovi Lachovi, lebo naozaj bez tejto spolupráce by to vôbec nešlo, aj ekonomickému oddeleniu pani Sedlákovej a takisto aj verejnému obstarávaniu. Možno, že som pani Rontoj, možno, že som všetkých nevymenovala, ale ak hovoríme o tom, že nie je vždy všetko 100% ani super, lebo všetci aj sme ľudia, všetci robíme určite chyby. A všetci sa možno učíme, snažíme sa všetkým chybám vyvarovať, ale je to kus odvedenej práce v niektorých prípadoch bez ohľadu na pracovnú dobu, bez ohľadu na sviatky a na piatky, ktorú možno mnohí ľudia ani absolútne vôbec nevidia. A skrýva sa za tým naozaj kus zodpovednosti a keď o nej hovoríme, tak to je vlastne to, za čo všetci štatutári my zodpovedáme a snažíme sa konať v tom najlepšom, ako vieme. Možno nemáme vždy každý deň úsmev na tvári a nie každého uspokojíme tak, ako by chcel, ale píše sa toho veľa, ale práca je naozaj, si myslím, odvádzaná viac menej v rámci našich schopností a možností, či už v rámci mesta alebo v rámci jednotlivých inštitúcií, tak, aby to bolo čo najlepšie a že neuspokojíme všetkých, ani my zamestnancov, ani v meste, to je viac než jasné a je to možno tým, že sme ľudia takí, akí sme. A 100% na tomto svete nebude nikdy nikto. Ešte raz poďakovanie vám, vám dámy a páni a všetkým zamestnancom. Ďakujem vám pekne. Aj ďakujem, pekný zvyšok dňa, vidíme sa v novembri.